No, tak sme tu na námestí SNP. Je to krásny deň. Môžem sa vás spýtať niečo? Nie, ja som z médií. Vy ste z médií. A môžete povedať, čo sa tu deje aspoň? Vy aspoň viete, čo sa tu deje? Áno, blokáda pochodu. Prosím? Tam sa pýtajte organizátora. Kto je organizátor? Aha, veľké strapaté vlasy. To je... tuto sú na... Pán Hlina je tu. No, toto je to smotánka protifašistického odboja. Zdravíčko prajem, zdravíčko, toto je radosť. Tak vidíte, ja som prišiel. Ako sa máte, pán Mihály? Čo? Vy ste moja radosť. Ja chcem, aby sme sa protifašisticky... Narušíte môj intimný priestor. Dobre, keď... No, ale som rád... toto... No. Andrejko je tu, môže sa odpojiť s vami. Toto je radosť. Nechytaj sa ma, lebo dostane po polu. Poďte, ja som sa nedotkol. Vypadni. Ja sa ten nedotkol. Ty si sa mňa dotkol, ja som sa ten nedotkol. Vypadni, ti hovorím. No. Pán Hlina. Vieš, dajte mi pokoj. Môžem? Nie, môžete. Dobre. Rešpektujem vaše prianie. Rešpektujete. Takže smotánka protifašistického odboja. Toto som rád. Ja som jeden najväčší protifašistický bojovník a toto je moja krvná skupina. Zdravím, pán Weissenberger. Dobrý deň, Zdravíčko. Môžem sa s vami rozprávať, alebo nie? Ďakujem, ja som tu ako účastník protestu, ďakujem. No, ja som tiež. Však ja som dostal pozvánku. Neviem. V poriadku. Takže sme spolu. Sme spolu na tomto. Sme tu na námestí. Ideme proti týmto fašistom, zastavíme fašistov. Snáď áno. A hlavne tých fašistov, ktorí sa zmocnili Československo po roku 89. To sú smrť fašistom, že? To neviem, ale... Nie smrť fašistom? Sme teraz kvôli tomu nebaví, lebo aj tak sa to postaví proti tebe. Vy to je magor, vy dobre viete. Čo, môžete tak stučku niekam? No, môže. Takže takto. Pán Chmelár! Pán Vasky, choďte s tým. No tak dobre, ale nahrávať si vás môžem. Veľa zdravia vám želám. Dobre. Takže toto je tá protifašistická smotánka bratislavská. No takže fajn, toto bude sranda. Toto bude sranda. Prosím. Reakcionári nového fašizmu, prosím pekne. Oni sa chcú postaviť do čela, to sú reakcionári. Oni reagujú. Oni nechcú zničiť fašizmus, oni chcú odpútať pozornosť na neexistujúci fašizmus. Fašizmus, ktorý neexistuje, ktorý existoval v minulom storočí. Ale tento fašizmus, ktorý je tu a teraz, ten oni nemajú záujem. Nie, o ten nemajú záujem. Ten fašizmus je nedotknutelný pre nich. Iba fašizmus, ktorý pochádza z minulého storočia. Pán Vtáčnik. Musím povedať, že ja som bol ten, ktorý ich požiadal, aby si ho vybavili. Proste keby som mal prísť na nepovolené zhromaždenie, s tým by som ako primátor mal problém, pretože skladal som sľub na to, že budem dodržiavať zákony, ústavu a tak ďalej. Takže ja som požiadal organizátorov, aby oznámili to zhromaždenie a myslím si, že tak je to správne. My sa musíme naučiť prejaviť svoj postoj zákonným spôsobom, pokojným spôsobom, to si myslím, že je veľmi dôležité. A proste nedať zámienku tomu, aby povedali, že my sme boli tí, ktorí porušovali zákon. Nie, my sme ľudia, ktorí chcú prejaviť svoj názor, ale chcú ho prejaviť tak, ako to zákon umožňuje. A nemáte strach? Ja si myslím, že toto je vec, kde človek musí naozaj ukázať, že čo v ňom je. Vtedy nepozeráte na to, že či máte strach. Nakoniec sú tu policajné sily, ktoré sa snažia, aby bol dodržaný verejný poriadok. Ja si myslím, že účelom tohto zhromaždenia, ktoré sa stretlo tu, nie je žiadne násilie. My chceme ukázať svoj občiansky postoj a to sa nedá, keď zostaneme doma. Čiže musíme byť tu a musíme ho ukázať a musíme ukázať aj tým druhým, že ich je menej ako je nás. Napriek tomu, že možno mnohí zostali doma, ale že ich je menej ako je nás. Ďakujem pekne. Prepáčte, môžem sa opýtať iba, že vy ste z akého média? Ja som z amerických médií, American Broadcasting System. No, môže s vami spraviť foťku, pán primátor? Toto je pán primátor Vtáčik, tak? Nemýlim sa? No, toto je krásne, čo vďaka. No tak, prosím, môžem sa vás spýtať takéto niečo? Vy ste kandidoval za primátora za
Smer, alebo za... Nie, ja som kandidoval ako nezávislý. Ako nezávislý, no tak toto sa mi páči, toto je pán primátor Štáčnik, bratislavský, a koľko už ste primátorom? 2 roky. 2 roky, no. Kedy budete záchody opravené na Korze? Viete, tie záchody, čo je tam ten parčík? Tam tie záchody sú zavreté, nie? Nie, tie sú otvorené. Sú otvorené? Hej. Dobre, no lebo výborné. Ďakujem, pán primátor, veľmi sa pekne ďakujem. Úctivo poklona, kláňam sa, hlbočím sa. Takže to pán primátor, no. Takže pán primátor. No. Takže tak. Vy máte pripravené aj... To som doniesol preroba náš megafón. Prepáč, nie ste vy, Janko? Takže takto, tento reakcionár sa tu prechádza. No, čo si chcel? Nič, len som chcel, že keď podržím tú zemičku. Nie. Takže, fajn. Takže, podrž to. Vyťahni mi fľašu, prosím ťa. Budeš môj asistent. Otvoru, ja sa chcem napiť. Zatúli poriadne, daj tam. Nie je to nejaká známa tvár? Vy ste nejaká známa tvár, nie? Tak to neviem. Dobrý deň. Pekne pozdravujem. Ako sa máte? Tak celkom dobre. Vy ste nejaká známa tvár, vy sa ako voláte? Tak keď hovoríte, že som známa tvár, tak Ale asi niekto sa videl, ale neviem meno, neviem, I can connect the name, I don't know. What is your name? Pán doktor Grigori Mesežník. Bože, si s vami odfotiť. No toto je krása, toto je čest. Áno, vy ste ten komentátor, alebo čo ste vy? Politológ? politológ som. Politológ, no tak máme tu politológa. Výborne, a však sa fotíme sa tu, no výborne, toto je fantasticky. No áno, ja som vedel, že som vás niekde videl. Tak párkrát ste ma mohli zahľadnúť niekde. No toto je výborné, no toto je pán Grigori Mesešníkov, najväčší politológ na Slovensku. No tak nie, najväčší určite nie. A kto je ten najväčší? Tak ja neviem, ja sa nezaoberám porovnaním seba s nejakými inými No, ľuďmi. viete, čo sa chcem spýtať? Čo poviete na dnešnú krajne pravicové opatrenia, ktoré boli zavedené do slovenskej ekonomiky? Nie sú to totálne fašistické krajne pravicové? To práve dnes? Prosím, nie dnes. Čo už to funguje? Vlastne postupne od roku 89 to bolo zavádzané. No tak, Čo na to poviete? To určite neboli krajne pravicové opatrenia. No ale čo sa deje na Slovensku, tie samovraždy, tá beštialita, tá krutosť, ktorá je páchaná na slovenskom národe, vy o tom viete? Tak o tom zrovna neviem, ale... Neviete? Nie, o tom ja neviem. Neviete, Počul som o takýchto interpretáciách, ale že by sa tu pachala nejaká... Z nejaké samovraždy, nič. Že ľudia skáču pod vládu. No tak sa pozrite na štatistiku samovražd v Európe a zistíte, že No však áno, Slovensko nie je... celá Európa sa zmocnil, fašistická diktatúra sa zmocnila celej Európy. Áno, to ja s vami súhlasím. A toto je po celom... Tak to by sme sa s vami asi v tomto nezhodli, neviem o tom, že... Dobre, viete čo, teraz to nie je miesto. Mohli by sme niekedy spolu debatovať na kameru? Na túto tému? Viete čo, tak ja si myslím, že vaše postoje sú jasné a moje postoje... Jasné v čom? No, že vy tak interpretujete tú realitu a ja tú realitu nevidím. No však aj práve preto by som vám tú realitu chcel ukázať, pretože vám chýbajú nejaké informácie. Definitívne vám niečo chýba, ak vy neviete, že tu je fašistický režim. Tak to neviem, to neviem. No tak to tomu No ale takto by som povedal, že tá debata asi nepovedie k tomu, že ma o tom presvedčíte. Ale presvedčím vás, pretože vám ukážem fakty, ukážem vám veci a porovnáme to s fašistickým režimom druhej svetovej vojny plus s fašistickými opatreniami, ktoré sa chystali. To myslím si, že ktoré je to ako chystali. Moment. Je to marná. Není to marné, pretože vám chýbajú určité jak sa volá, no, viete túto knihu Hitler Tablestalk? A existujú ešte rôzne dokumenty, kde sa v 31. roku ešte vyhrávali a už plánovali, čo budú robiť po zvíťazení. A tam... To aj vieme, čo robili. Ale nie, po zvíťazení, oni nezvíťazili.
Ale plány... Akože po zvíťazení vo vojne, nie áno, vo vojne, že čo, ako to budú... budú... Nie po zvíťazení vo vojne, keď obsah teritórií. No ale však robili by to isté, čo robili predtým, než... Nie, práve že nie. Oni plánovali po častiach vykinožiť národy. Po častiach. No však to aj robili. Ale nie, ja vám hovorím o miery. Čiže keď vyhrali nastavili mier, aby manažovali proste tie okupované teritória, a to by oni chceli zaviesť postupnú genocídu. A tá postupná genocída práve sa dostala do konvencie o genocíde článku 2 písmeno C. Vy viete o tom, že existuje konvencia o genocíde? Áno, viem. Článok 2 písmeno C. Ja neviem znenie konkrétnych článkov, ale viem, že genocída bola ich praktickou politikou od roku 39 do roku 45. Lenže tú genocídu, ktorú oni plánovali po obsadení teritórií, tú genocídu... OK, dobre, debatujte s ľuďmi, ktorí tomu veria, fakt je to. Nie, neviem, to sú fakty, to nemáte čo veriť, to sú fakty. Však článok 2 písmeno C konvencie o genocíde, ale čo to znamená? Vy o tom neviete nič, a ja vám to chcem povedať. No. Ja vám tak chcem dať informácie. Článok 2 písmeno C, daj mi kabelu, tam mám presne znenie. Vy o tom neviete, vidíte? Sergej Mešeničkov nevie, tu sa priznal, že existuje článok 2 písmeno C. Ja sa volám ináč poprvé. Ako sa voláte? Moment, no dobre, ak sa voláte. No. Pán Mešeničkov, ja vám tu to znenie konvencie o genocíde prečítam. Článok 2 písmeno C. Úmyselné uvedenie národa do takých životných podmienok, ktoré majú privodiť jej fyzické zničenie v celku alebo čiastočne. No. A to preto dali do konvencie, pretože sa našli tie dokumenty, takže genocída nie je len vyvražďovanie, ale aj zavedenie podmienok, ktorých vymieráš. Končíme, my sa chceme chvíľku... No dobre, druhýkrát, dobre? No. Takže pán Sergej Mešeničkov nemá šajnu, že existuje článok 2 písmeno C, konvencie o genocíde, a tuto chodí na Slovensku pičovať o všakých politológoch. To je politológ. Takže takýchto politológov máme na Slovensku. Vyjebaných politológov, ktorí nemajú šajnu, že existuje článok 2 písmeno C, konvencie o genocíde. Do piča, a sem príde šaškovať. Kokot. No, takže takýchto politológov tu máme. Zdravíčko. Prosím? Ty si nedal tabletku dneska ešte, že? No tak mňa tohto hneva, že tu je genocída a tento človek nevie nič o tom, že tu prebieha genocída. Vy viete o tom, že tu prebieha genocída? Neviete, no prosím. Ďalší odborník, a vy ste odborník na čo? Vy ste čo? Ja som není odborník na nič. No tak tak dobré, ja som sa priznal. Ospravedlňujem sa. Toto je človek, ktorý není odborník na nič. Prepáčte, ja som myslel, že ste nejaký odborník. Dobre. Ja by som odporúčal, aby ste dali tabletku. Akú tabletku? Ako sú také zvláštne tabletky. No nie, nepotrebujem. Ja potrebujem zvíťaziť a to bude kľud. Ja potrebujem tento fašistický režim vymazať z povrchu zemského a to bude kľud. Potom budem kľudný, ako... Aj keď si dáte tabletku, budete kľudný. Nie, práve že. To je zlé brať tabletky. Treba vyriešiť problém a nebrať tabletky. Však toto je celý, prečo v Amerike zaviedli CIA, rozmnožovala používanie drog. Preto, aby populácia bola nadrogovaná a aby sa jej postavila na odpor. A vy toto isté chcete robiť na Slovensku? Dobre. Ľudia, ktorí trpia a vidia, že to trpenie je, vy chcete im dávať tabletky? Nie, tu treba spravodlivosť. Tu nejde na blízko lekáreň a skúste si zobrať tabletky. Nie tabletky, tu treba spravodlivosť, nie tabletky. Takže tak, no. Vy ste spolu? Hej, no, tak... všetci spolu. Dobre, fajn, výborne. Takže toto je tá protifašistická mládež, no. Dobre, môžem sa s niekým rozprávať? Nie. Takže už počuli dosť, teraz budú rozmýšľať. They got a food for the thought. Majú potravu pre myseľ. Výborne, toto bude videjko, aké ešte nebolo. No, takže poďme, ešte mi otvor, asistentku môj, ešte mi otvor. Takže takýchto šašov tu máme, totálne odpojený od reality, absolútne mimo. Tuto niečo ukáže, to čo má byť? To čo je? A vy ste čo? Prosím? Vy ste čo? Ja som reporter from American News. Poznáte pani Fášanov? Nemám šajnu, kto je to. Môžete mi povedať, kto to je? Ja vás nepoznám, tak neviem. Tak keď je to tajné, tak potom nie. Daj mi vodu, nech sa napijem. Mohli by ste to vysvetliť, ak to nie je tajnosť. Ja by som veľmi rád sa poučím. To je taká poreka, you never too old to learn something.
nie ste nikdy starí na to, že ste niečo naučili. Tak ja sa chcem niečo naučiť, ak ste ochotní mi to vysvetliť, nie? Pani Fleischmannová pomáhala zachraňovať Židov počas druhej svetovej vojny. To je veľmi dobrý tento. To je veľmi dobrý príklad. To je veľmi dobrý príklad, no. A môžem sa s vami odfotiť? Nie, nepotrebujem. Alebo s tebou? No tak ty máš vedomosti. Nie? Tak dobre, no tak máš vedomosti, ja som rád, že som sa dozvedel niečo. Dobre, to sa mi páči. Ja som za to, aby fašizmus bol zlikvidovaný z tejto planéty. Ja som najväčší protifašistický bojovník. A ja mám rád ľudí, ktorí tiež sú ochotní bojovať proti fašizmu. Moje heslo je smrť fašizmu. Takže neviem, aké sú vy zamerania, ale to je... Tak potom sme tu jedna skupina. My sme tu protifašistickí bojovníci, áno? Rozumiem to dobre? No, tak môžete do bojova proti fašizmu. No, tak dovolte, vy ste pre mňa hrdina. Tak nech je vás váš dedo. Všetci protifašistickí bojovníci sú pre mňa hrdinovia. A vy ste potomok, no tak toto mi je čest. Toto mi je čest, výborne. Ďakujem, daj sa. Rudolf Vasky a pozri si na YouTube. Rudolf V-A-S-K. Vasky. YouTube. Pôsobíte ako... Ako CIA, bývalý CIA agent. Ja to robím fúšku ako pre CIA. No, daj mi vodu. Potrebuješ vodu? Áno. Tak nám to známe, že je to CIA. Slovenská informačná agentúra. Dobrý deň. No, takže... Šaškáreň na piči. Fašizmus ste už porazili. Môžem? Fašizmus ste už porazili. Môžem? Takže takto. Už netreba bojať proti fašizmu. Fašizmus sme porazili. Takže takto. Výborne. Poprosiť, ako bolo avizované, táto blokáda je nenásilná. Fašizmus sme porazili. Na vašom nechcem byť. Preto prosím vás, fašizmus sme porazili. Chcel by som poprosiť, fašizmus sme porazili. Počúvaj, ty sa neopováž mňa dotknúť. Neopovážte sa ma na bratný. Takže, fašizmus sme porazili. Už netreba bojovať proti fašizmu. Fašizmus sme porazili, aha. Tak Andrejko Lučný, fašizmus sme porazili. Už fašizmus neexistuje pre Andrejka Lučného. Toto je novina. V tom prípade vytvoríme symbolickú blokádu na prechode prechodcov. A každý z vás by sa mal postaviť vlastne za tento nosný transparent, ktorý bude na čele. Takže... V prípade, že by sa čokoľvek zmenilo, alebo by trasu odklonili, budeme vás samozrejme informovať. Takže fašizmus sme porazili. Čo som sa dneska dozvedel? Som sa dozvedel, že fašizmus sme porazili. No toto je niečo krásne. Toto je niečo krásne. Asi títo ľudia si myslia, že ozaj sme fašizmus porazili. Títo ľudia nevedia, že fašizmus tu ešte existuje. Títo ľudia nevedia, že tu fašizmus existuje. Wow! Toto je niečo fantastické. Daj sa vodu. Prišli na toto zhromaždenie, ktoré je ohláseným zhromaždením, to znamená, vyšli sme sa tu ako občania, ktorí chcú prejaviť svoj názor a chcú sa postaviť za myšlienku Bratislavy bez náckov. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože som hlboko presvedčený, že nás je viac ako ich. Aj keď možno nie všetci tí, ktorí sú proti, prišli na toto naše zhromaždenie, ale je dôležité, že sme prišli my, ktorí sme tu a že chceme vyjadriť svoj občiansky postoj a veľmi jednoznačne povedať, kde stojíme. Pretože nemožno stať tam, aj tu. Možno stať len na jednom mieste a my stojíme tu, aby sme povedali, že sme proti neofašistom, že fašizmus sme už naozaj raz porazili a že nechceme si ho pripomínať. Patrí do našej histórie, ale podľa nás to nie je dôvod na oslavu. Je dôležité, že sme tu a že vyjadríme svoj postoj tým, že ukážeme tej druhej strane, kde stojíme. A som hlboko presvedčený, že keď sa tu stretneme o rok, že nás tu bude viac a že dokážeme presvedčiť aj ďalších, aby spolu s nami ukázali, na čom im záleží a proti čomu stojíme a za aké hodnoty sme pripravení prejaviť svoj názor. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ja verím, že to zvládneme.
aby sme ukázali, že sme normálni ľudia, ktorí majú svoje presvedčenie. Ďakujem pekne. Nech žije pán Vtáčnik. Ďaká, krásny prejav, ďaká. Vy ste super. Takže pán Vtáčnik. Pán Chmelár. S pánom Chmelárom ho už naháňa 2 roky pre rozhovor a uteká. Schováva sa ako malý potkan, ale tu je. Rozprávať so mne nebude, ale je tu. Takže potkan vyšiel von z diery, tu je. Áno, že proste. To som nevedela. Neofašistický postoj, ktorý prezentujú ľudia, ktorí sa zhromaždili na Hodžovom námestí, nám je cudzí. My si myslíme, že nemáme čo oslavovať, nechceme vymazať túto časť našej histórie, ale nemáme čo oslavovať. Jednoducho chceme ukázať, že sme ľudia, ktorým záleží na tom, aby Slovensko bolo postavené na demokratickom a antifašistickom základe. Toto je pre mňa dôležité, pretože takto to vnímajú aj iné krajiny v Európe. A Slovensko tiež musí ukázať, že toto je náš základ alebo naša podstata a z nej vychádzame a nie to, k čomu sa hlási tá skupina, ktorá je tam hore. Prečo myslíte, že tí ľudia, čo sú tam hore, sa hlásia k tej ideológii, čo k tomu vedie? Možno o tom nevedia dosť. Ja som bol včera mimo Bratislavy a prišiel ku mne človek, ktorému rodičia... Vy ste doktor? Áno, prosím. Vy ste, jak sa volá, no... Ten mi povedal, že áno, je dôležité. Dajte pokoj, pane Počúvaj, čo sa mňa dotýkaš? Ja som tu organizátor, ale čo áno, sa ja ma hovorím, dotýkaš? chodte preč odtiaľto. Ty nemáš právo ma tu posielať. Ja mám právo, lebo nemáš som právo ma organizátor tejto posielať. akcie. Ja som bol sem pozvaný. Keď ma to zaujíma, sa tu musíte správať tak, ako sa patrí. Ja si tu robím videozáznam. A neopáš sa ma dotknúť. Nedotýkaj sa ma. Nejdem preč odtiaľto. Ja nejdem odtiaľto preč, ja som tu bol pozvaný a tu mám byť právo. Ja si tu robím... Ale nech on nie je agresívny. Ale musí dať pokoj ľuďom, ako sú Vtáčnik, profesora podobne. Ale však ja... Vy nikoho neobťažujte a chodte do čerta. Ja chcem známa tvár, ja sa pýtam, toto je. Nemôžeš sa spýtať známu tvár? Môžete sa spýtať. Môžem, no, dobre, ďakujem. Ale netreba provokovať. Ale však prosím, som sa chcel spýtať, on prišiel, zaútočil na mňa, ja som s vami rozprával, ja som veľmi rád, lebo známu tvár a ja som si nevedel spomenúť. Ja som 40 rokov už tu nebol. Ja som sa vrátil z USA po 40 rokov, ale tvár bola známa. Môžem si s vami odfotiť? No, takže ten správali tak, aby sme nemali hanbu. Ale však, ako sa doteraz správal podľa vás? Ako sa správal? Ja som si robil video. To je v poriadku. No, je to v poriadku, no, ale pre ňoho to nie je v poriadku. Haďzla. No, tak dobre. No, pán profesor, ja som veľmi rád, že... A vy ste kto, jak som si Rudolf Vasky. Áno. Rudolf Vasky, ja som obyčajný človek, no. My sme všetci obyčajní ľudia, ale niektorí sme už na cintorínoch. A vďaka takýmto fašistom budeme viacerí na cintorínoch. A my nesmieme prestať bojovať proti fašizmu, lebo fašizmus sa znova objavuje. To není, že fašizmus poražený. Fašizmus nebol porazený, fašizmus sa len skoval. Áno, fašizmus sa skoval. Čo na to povie pán profesor? Súhlasím s vami, pretože žiaľbohu ja som prežil obdobie holokaustu a keďže som jeden z preživších, tak proti takýmto asociálom musíme sa tvrdo postaviť, pretože si prajem, aby moje deti a moje vnúčenci už nikdy nezažili to, čo som na vlastnej koži zažil ja. A pozrite sa, čo tu majú nápisy, že porazili sme fašizmus. Nebol porazený. Súhlasíte s tým? Nebol porazený fašizmus. V istom období samozrejme bol, ale zaliezli, hajzli zaliezli, ako potkani zaliezli a teraz vyliezajú. A zasa vyliezajú. A treba byť ostražitý. A čo spalili tu tento slovenský štát sa už fašizuje. Toto je fašistický štát. Čo robí Fico? To Mussolini nazval korporatokracia. A Fico to robí to isté. To nemôžem povedať, uvidíme. No ešte, nie, tak vývoj v tejto republike treba zabrziť práve takýmito stretnutiami proti tomu, aby takíto asociálovia, ako sú podporovatelia nacizmu a fašizmu, nikdy už neukázali svoju tvár. Presne tak. A Fico, čo teraz robí? My tomu nezabránime. Fico robí to, čo Mussolini. Ja neviem sa vyjadrovať, ale neviem, či robiť. Dobre, vy nechcete... Nie, Dobre, ďaká, toto je. Takže som mal túto krásny rozhovor, ktorý pán Lučník chcel prekaziť. Pán Lučník ma odtiaľto chcel vyhodiť.
Hajzel vyjebaný. Akým právom? Akým právom ten hajzel mňa o toto tlačil a chcel ma vyhodiť? Hajzel. A nikdy si nepovedal. No dobre, poviem. Zdravíčko, no, pán Weissenberg, zdravím. Môžem? Nie, dobre. Ó, pani Krempaská, zdravím. Nie, však ja nič. Keď ti povedia nie, tak platí nie. Kto ti povie áno, môžeš áno. Dobre, však som išiel preč. nie, tak padá. Dobre, však som preč. Ja som preč. Dobre, daj mi vodu. Ty chceš tu vyprovokovať niečo? Ty chceš niečo vyprovokovať? Počúvaj, ty nemáš právo ma odtiaľ posielať, ja som tu bol pozvaný. A čo ma to zaujíma, že si bol pozvaný? Ja som sa s profesorom tuto chcel rozprávať a jemu to nevadilo. Ako sa patrí a môžeš tu byť. Ako sa patrí? Prestaneš sa správať ako sa patrí a pôjdeš odtiaľto preč. Ako sa patrí? Tak poďme ako sa patrí. Ja si patrí sa to tak, aby si neobťažoval nikoho, si neželá, keď si nikto neželá sa s tebou baviť. No však ja idem preč. Kto to má rád, sa takto obľahovať, nech sa obľahovať. Ja idem preč, keď mi povie. Nech sa páči. Ja idem preč, keď sa niekoho spýtam, ja idem preč. A idem k druhému. A keď povie, že sa chce rozprávať, ja sa s ním rozprávať. Keď ja idem preč. No. Hajzel. Vyjebaný hajzel. Fašistický reakcionár. On sa ide zamerať na nejaký fašizmus, ale tento fašizmus, čo tu je na Slovensku, čo Fico tu praktizuje, tomu nevadí. On tu má zákazky miliónové zákazky z tohto režimu, no tak čo? Keby si netrepal, bolo by lepšie. No tak si ma nevšímaj. Vyjebaný hajzel reakcionársky. Reakcionárska fašistická svinia. Prečo by nie? Že tu nepatrím. Ale áno. Toto je protifašistický bojovník a vy ste môj vzor. Fašisti musia byť vymazaní z povrchu zemského. Súhlasíte s tým? Nepochybne, fašizmus by mal byť vymazaný. Toto sa mi páči. Ale nesúhlasím s vymazávaním, ale si myslím, že by nemali sa znovu objavovať. Ale ako oni zaliezia teraz, však Európska únia, čo sa tu deje, to je fašizmus. Čo sa deje na Slovensku, už sa tu, čo Fico robí, to je fašizmus. Ako definoval Mussolini, to on robí. Mussolini bol marxista, socialista, fašista. Fico to isté. Marxista, socialista a teraz čo robí, to je fašizmus. Podľa definície Mussolini, čo Fico robí, je fašizmus. Súhlasíte? Nie. Dobre, tak dobre. Máme rozdielne názory, ale tomu to vedie. Ďaká. God bless you. Pán Boh vás žehnaj. Pán Boh vás žehnaj. God bless you. Takže takto. Vy ste ako tiež odboj protifašistický? Takže takto. Vyjebaný potkan. No dobre. Takže to potom uhral. Dobre. Ale pomýlil sa, tam sú na verejnom zhromaždení a nech sú natáčať, pretože natáčanie nie je domov. Nech sa schová. Nechceme natáčať. Je to na videu v prezidentskej kancelárii, oslovil vaše excelencie. Ale áno. Takže tak. Daj sa hodí. Je tu aj Pier? Nie, ten je chorý. Máme ďalšieho reportera tam v tej skupine, ale choroba nás mohla, no, tak dvaja sú iba funkční. Chcete mi zapozovať? No áno. Taký boj o to, že jak sa bude interpretovať. Poď, cigarety. Dáme si. Nie? Ako to veľa robí, keď sa klame vlastne o tom, čo bolo a ľudia sa presvedčená, že to bolo nejaký ináč. Počkaj. Áno. Dobrý. Môžem sa spýtať niečo? Pretože fašizmus sa porazili. To by som sa nafilmovať. A viete o tom, že nebol ešte fašizmus porazený? Že dneska tu, čo robí Fico, to je čistý fašizmus. Vy to neviete? No však práve sme tu. No ale tak fašizmus ešte sme neporazili. Tak by mal byť nápis. Tak. Fašizmus neporazí, teraz je tu. Tam, kde je úrad vlády. No, takže viete, čo Fico tu robí? Nie je to fašizmus podľa vás?
Korporatokracia? No, prosím, dobre. Rozumiem, toto je čo? Toto je vaša, čo, sestra či? Nie, my sme kamošky. No, kamošky. Môžem sa s vami odchodiť? No, tak toto je nádej. Toto je nádej Slovenska, ktorá si uvedomuje, že fašizmus nebol porazený. Hoci tu drží nápis, daj ten nápis hore, hoci tu drží nápis, pretože Andrej Lučín jeho dal. Zdahote ten nápis. Fašizmus nebol porazený, fašizmus tu rozkvitá. Ale bojujeme proti tomu. Áno, však preto som rád, že ste tu. No, veď určite. Preto vás strašne ľúbim, že bojujete proti fašizmu. Bo ja som najväčší bojovník proti fašizmu. Môžem pustiť dať? Tak treba. No, trošku. Dobre, thank you, ďakujem. Takže takto, predsaj sú tu ľudia, ktorí si uvedomujú, že fašizmus existuje. Nie sú všetci ako vymytý mozog, ako tento Lučný, že povie, že poraziť fašizmus a teraz len zarábajme peniaze. Hovno zarábajme peniaze. Dajme dole tento fašizmus. A moja mama, skvěra moja. Takže takto. Dobre, krásne, krása, toto je nádhera. Nádhera. Vy si z toho, pane, robíte srandu. Není sranda, počúvajte, čo tam hovorím. Potom Rudolf Vasky, YouTube, si dajte Rudolf V-A-S-K-I. Vasky. Áno, si dajte a uvidíte. S-O-C-I-E-O-P-A-C. Vy ste boli boskáva, môže sa s vami odhodiť, alebo nie? No, za peniažky. Za $1 000 000. Za $1 000 000. You work for the money. I work for the money. The bad girls, bad girls. Prečo ste ešte nezačal hudobnú kariéru? Prosím? Prečo ste ešte nezačal hudobnú kariéru? Nemám kapelu. Toto vám moc nejde. Humoristickú kariéru. Možno ste mohli robiť humoristická, ja si musím robiť srandu, pretože život je krátky. Život je krátky, tak každý deň nech je sranda. Naplno. No, áno. Môžem sa vám odfodiť, alebo nie? Alebo toto je váš frajer, alebo... Nie? Dobre, ma to rešpektujem. No nie, ja rešpektujem, preto hovorím, že nebudem sa pýtať, ak ste... To proste, jeho to dráždi, keď... No mňa by to dráždilo, keby som mal frajerku a nejaký chlap by tam bol. Nemáte frajerku? Ja som rozvedený. Ja sa nečudujem. Vás to poznačilo? Pane, máte Nejdete nikam, ja sa spávať. Joint over there? Ne, to není joint over there. No to není joint? Whatever. Whatever gets you through the night, it's alright. Do it wrong or do it right, it's alright. No fight. Takže takto, no. Dobre, no. Hovorím, ja túžim, aby sme sa proti fašizmu bojovníci zjednotili. Toto by som chcel. A tuto pán Mihály sa nechce zjednotiť proti fašizmu. No. Takto budeme rozhádaní, toto sa mi nepáči. No. A viete, prečo ja mám pána Mihála rád? Tu nejde o zjednotenie každý sám za seba a každý vie, čo je správne a každý to vie rozlišiť. Nevie, no správna vec je len jedna, pravda je len jedna. Klamstvá sú tisíce, no ale viete prečo... Prosím vás, nezavádzajte nám. Ja len chcem povedať, prečo ja mám rád pána Mihályho. Ešte stále nám zavádzajte, prosím vás, vystúpte. Ja mám rád pána Mihályho, môžem povedať vám? Rozsadnite to. Môžem vám povedať, prečo mám rád pána Mihályho? Môžem vám povedať? Ja mám rád pána Mihályho, pretože keď na neho pozerám, ja vidím sám seba. Ja keď som bol v jeho veku, ja som bol taký istý idiot, ako je on teraz. Takže ja, keď jemu hovorím, ja hovorím sám seba. Ja keď jeho nazvem idiotom, ja nenazývam pána Mihályho idiota, ja nazývam sám seba idiotom. Takže preto ho ja mám rád. Pretože ja vidím, proste pán Mihály je ja v jeho veku. Takže takto s pánom Mihálym. Toto je moja radosť. Toto je ja. Pán Mihály, toto je ja. Tá vygumovaná sprostá hlava, toto som ja. V jeho veku. Takže toto nie je, že aby sa urazili. Ja, keď hovorím vygumovaná hlava, ja to hovorím na seba. Ja len vo vás vidím seba. Kreten nemôže uraziť, to je dobre, ďakujem. Takže takto, no. Takže takto. Takže takto. A ne? Poď sem, vodu. Vodu, šéfe. Kto to bude držať? Kto to bude držať?
Andrej Lučný. Kto bude držať, keď neví? Andrej Lučný. Andrej Lučný to bude držať. Reakcionár Andrej Lučný. Prvý reakcionár rezistencie. Čo ešte? Dobrý. Môžem sa spýtať niečo? Čo myslíte? Fašizmus už bol porazený, alebo ešte existuje fašizmus? Existuje. Presne tak, toto je moja mládež. Čo vymyslíte vy? Tak existuje. Existuje. Existuje, no prosím. Keby neexistovalo, tak sme... Toto sú uvedomelí ľudia. Pre nich fašizmus nebol porazený, pre nich existuje. Ale pre pána Andreja Lučného už bol porazený. Pán Andrej Lučný má už svoju firmu, zarába peniaze, tak pre neho už fašizmus neexistuje. On nechce bojovať proti fašizmu. Nie, na čo? On z tohoto fašistického režimu ťaží, no tak pre neho už fašizmus bol porazený, ale pre vás nie. Pre vás, vy to cítite, ten fašizmus, ktorý tu bol zavedený. To zdieranie, tie fašistické, ekonomické opatrenia, to proste ničí tento národ. Vy o tom viete, že? Cítite to, tie fašistické ekonomické opatrenia. Je to nepríjemné. Áno. Andrej Lučný to necíti, pretože on dáva miliónové zákazky z tohto režimu, ale vy to cítite. Vy nemáte miliónové zákazky, máte? To nie. Máte miliónové zákazky z tohto režimu? Nemáte. Máte miliónové zákazky z tohto režimu? Nemáte. No tak prosím pekne. A toto je rozdiel medzi Andrejom Lučným a týmito ľuďmi. Môžem sa s vami... Tento človek nemá miliónové zákazky, pre ňo fašizmus existuje. Táto slečna nemá miliónové zákazky, pre ňu fašizmus existuje. Táto slečna nemá miliónové zákazky, pre ňu fašizmus existuje. A táto slečna nemá miliónové zákazky a pre ňu fašizmus existuje. Takže o toto tu ide. Oddeliť Andreja Lučného, tohoto reakcionára nového fašizmu. Proste reakcia, čo je reakcionár? Reakcionár je ten, v každej revolúcii je reakcionár, ktorý sa postaví do čela, pretože nechce prísť o tie výhody, čo má. Tak rýchlo sa postaviť do čela akéhokoľvek hnutia a proste on to chce viesť proste takým spôsobom, aby keď režim padne, aby nepadol na neho, aby on vyplával na vrch. Takže pán Lučný chce vyplávať na vrch a títo ľudia, aby po revolúcii boli tam, kde sú teraz. Nie, pán Lučný, nie. Títo ľudia pôjdu hore a vy, pán Lučný, idete dole. Aj s vašimi miliónmi. Takže tak. Dobre, veľká vďaka. Takže takto. Mladí sú, vedia, z ktorej strany vietor fúka a vedia, koľko je hodín. Takže takto. Takže tak. Pán Andrej Lučný, vyjemaný reakcionár nového fašizmu. Dobrý. Môžem? Robíte reportáž? No jasné, toto bude na YouTube. Rudolf Basky si zapíšte a si dajte si do Google. Dobre. Tam mám iné videá, čo bude. Dobre, no výborne. A účelom toho? Prosím? A účelom toho, prečo tu sme? Tak nie, tak ste protifašistickí bojovníci, nie? Samozrejme. Ako ja. Samozrejme. Takže podľa vás fašizmus bol porazený, alebo nie? Určite áno. To, co zbylo, tak to už Ja osobne si myslím, že nebol nikdy porazený. Presne tak. Lebo on prežil v Nemecku takisto ako na Slovensku. A na Slovensku je teraz, čo robí Fico, to je to isté, čo Mussolini. To je korporatokracia, nový fašizmus, čo robí Fico. Viete o tom? Tak ale ako mi vravel môj dedo, on bojoval v povstaní, tak proste, že veľa ľudí, čo boli predtým ľudáci, tak vlastne po vojne sa hneď stali komunisti. Čiže no a teraz sú fašisti. No. Mussolini začal ako marxista, socialista a fašista. Fico takisto. Marxista, socialista a teraz je fašista. Pretože toto je korporatokracia. Čo robí Fico, robí presne to, čo Mussolini. Presne on šlapá Mussoliniho, Fico. Neviem, či to viete, vy ste zo Slovenska. Ste zo Slovenska? Ja som z Čech, takže ja do toho tolik nevidím. No, vy ste zo Slovenska. No tak čo na to poviete? Fico šlapá Mussoliniho alebo nie? Ja sa už o politiku moc nezaujímam. No tak škoda, dobre, tak. Dobre, tak. No, som byť taký pasívny, že už sa o to skoro nezaujímam. Človek to sám neovlivní, tak chce do toho zasahovať ako jedinec. Dobre, no. Dobre, ďaká za rozhovor, ďaká. Pán poslanec, toto je pán poslanec.
Pán poslanec Alojz Hlina. Ja som chcel byť váš kamarát a vy ste ma odpálili z priateľstva. Jo, s vami je mimoriadne ťažká diskusia. No však, ale nemáte na to intelektuálnu kapacitu diskutovať so mňou? Priznám sa, že nemám. Tak ste vygumovaní. To radšej vycúva z toho, že... Áno, tak áno, však tuto ste boli... On sa nepredstavil. Silou mocou chcel vedieť, kto som, ale on sa sám nepredstavil. Takže... To je, no. Takže pán Hlina, no, takže... Ale viete čo, pán kolega, ja som tu už, keď ste prišli povedať, že nemám záujem ani diskutovať, ani nejak to, tak prípadne to respektujte, však viete... Dobre, druhýkrát? Druhýkrát, tretíkrát, ale... Dobre, môžem vám zavolať, zvihneť telefón? Keď budem môcť, zvihnem, keď nebudem môcť, nezvihnem. Dobre, dohodneme sa na... Dobre, vďaka. Tak, pán Alojz Hlina, pán poslanec. Takže tak. Moderovať nejaké príspevky pod článkami v Smečku alebo nejakých fórach, kde si prosím A podľa mňa je No, ale porozmýš, strašne malú časť. Musíš dnes vygenerovať myšlienku. Preto pozerám. To je jasné. Zatiaľ to vyzerá na lavicový zraz. Mal by som to mať niekde tak. Ale jedno aj mesačníkom som to videl. Ja som to vymyslel tak, že vy ste to spravili. Takže malá zmena, dovolím si nesúhlasiť s pánom Kračníkom. Blokáda bude na prechode. Ale v prípade, že polícia nás bude chcieť vytlačiť, v tom prípade urobíme túto živú reťaz. Fašistov preč z tohto mesta! Fuj! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Všetci! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Dneska neprejdú! Ešte šťastie, že tu máme médiá. Dneska ich prošláme na sračky. Dneska všakže pán primátor, zdravím vás. To som rád, že ste sa do toho angažovali. To je ono, konečne prvý ľavicový politik. Vy pôjdete prvý, deti. Niekto majú natočené. Keď sa zaštitujeme deti. Detské štíty, to všetky zaberali. Na to sme si ich robili. Najprv dospeláci. Ženy a deti na začiatok. Prosím, môžem sa niečo spýtať? No, a čo? Vy ste odkiaľ? Ja som... Dúfam, že nie ste nejaký tam z tej partičky. Nie. Dobre. No odkiaľ ste? Mne sa nezdáte, nie ste podľa mňa. Ja som protifašistický bojovník, najväčší protifašistický bojovník. Ako sa voláte? Rudolf Vasky, VAS. Ježiš, vy ste ten zver, dobre, to nie je. Inokedy sademe na kávu. Dobre, počúvajte, len sa jednu otázočku, môžem? Jednu otázočku. Tu mám hovorcu, keby si sa mohli spýtať, nech sa páči. Počúvaj, moja milá, ja chcem vedieť, alebo chlapec, ty vieš o tom, že na úrade vlády sú fašisti? Áno. Áno, dobre, rozumne, dobre otázka, táto ťa dobre naučil. Na úrade vlády sú fašisti, že? Áno. Áno, výborne, toto je radosť môjho života. Tak na úrade vlády sú fašisti, že? Áno. Výborne, I love you. Stačí. Toto je naša mládež, dobre si vychoval, kde je to? Dobre si toho vychoval, toto je tvoj syn? Som hrdý. Ja neviem, či som otec, lebo to nikdy nie je isté. Možno, dobre, ale ak je to tvoj syn, fajn, vďaka, takáto výchova. To zrkadielko toho akože... To aby sme sa videli. To je punk, to je fakt. Takže takto, na úrade vlády sú fašisti. A tých treba zastaviť. To sú hajzli, ktorých musíme zlikvidovať. A nie nejakých takýchto proste idiotov, ktorí sa, títo idioti sa zaoberajú so štátom, s fašistami, ktorí neexistujú. Neexistujú štátom, ale tento fašista existuje na úrade vlády. To môžete robiť aj doma ináč, keď máte ten telefón, sa natočíte v kúpeľni, musíte chodiť do zimy, to je povedať. No nie, tak ale tu sú ľudia. Ale toto je radosť môjho života. Ty si radosť môjho života. Vieš o tom? Ty keď vyrastieš, týchto fašistov, čo tu vládnu, zlikvidujeme, obnovíme Československo, urobíme repudiation, to znamená dlhy vymažeme, všetko vrátime späť do štátu, všetky elektrárne, všetky vodárne, všetky kanalizácie, idú všetko späť a začneme odznova a budeš mať štát bez dlhov.
ty nebudeš robiť na túto úžasnickú internacionálu. Ty nebudeš robiť, lebo teraz týchto fašisti ťa zadlžili. Vieš o tom, že ty už dlhuješ peniaze? Ukázali fotoaparát, akože kúpila som tam nové baterky, mal som tú batériu, druhé sme dali, ďalšie úplne otvorený nový balík. Dobrý deň. Dobrý. Zdravím, ako sa máte? Pozor, lebo Andrej Lučný uvidí, že sa držíme, buď bude ma vyháňať odtiaľto, môžem vás držať, nie? Jasne, a pusu? Tu sa zase s hocikým neboskávam, tu mám svoju polovičku. Prepáčte, ospravedlňujem sa, ja som nevidel, takáto slečina, viete, ja letím na mladé kočky, takže prepáčte, no, dobre, prepáčte. A vy ste nejaká známa tvár, neviem. Vy ste taká známa... Z Facebooku preboha živého, ne? Každému hovorím, že mám tuctový ksicht. To preto. Nie, pripomeňte meno. Šos Jožo. Možno, tak viete, áno, to Facebook, dobre. No tak ďaká, takže žiadne pusa nebude, lebo tu je pán manžel, nebude. Dobre, slečná, ďaká. No. Takže takto. Takže toto je tá situation and fucking protest. Niekto z praxe, akože nejaký právny obyčaj, ja neviem, čo to tak. Tak nie je viac ako 150 ľudí, o ktorých si pamätáš. Tam špinánsko máš také niektoré utopie. Fajn, to máme každý. Ešte sa ozve. Dokumentujete, že zúčastnení? Tak ja tu robím reportáž a vy ste kto? Z Facebooku sa poznám? Možno sa poznám, neviem. Neviem, z Facebooku sa asi nepoznáme. A tak čo ja? A vy ste kto? Rudolf Vasky sa volám a mám aj, však si pozrieť na môj YouTube kanál. Máte YouTube, máte internet? No tak mám doma YouTube. Dobre, tak si pozrite. Môžem pozrieť, no. Tak venujete nejakým reportážam? Áno, mám bloger som. Mám celú spravodajskú agentúru. Čiže máte taký široký záber, hej? Áno. A hlavne ja som protifašistický bojovník. Ja chcem vymazať fašizmus z povrchu zemského. A keď vidím takéto niečo, tak to... Podľa vás fašizmus na Slovensku bol zlikvidovaný, alebo dneska existuje ešte? Podľa toho, čo myslíte pod pojmom fašizmus, lebo je to dosť ako definoval Mussolini. Mussolini definoval fašizmus ako korporatokraciu. Lebo Mussolini povedal, fašizmus by nemal byť nazývaný fašizmus, ale korporatokracia, pretože to je spojenie sily firiem so silou štátu. Toto bola definícia Mussolini. No a bol tu fašizmus niekedy? Tuto bol. A je tu znova. Totiž to tak... Dneska je ten človek, čo tam sedí v úrade vlády, to je presne korporatokracia. Korporatokracia je nový fašizmus. Dajte si do Google Rudolf Vasky, korporatokracia, nový fašizmus, o tom píšem. To je fašizmus 3. tisícročia. Čo robí Fico, je presne to, ako to Mussolini definoval. Podľa Mussolini definície Fico robí presne to. To je zaujímavé, to si pozriem. Pozrite si to. Vy nemyslíte, že Fico šlape aj Mussoliniho? To si práve nesemyslí, že ku komu ho zaradiť, akože... Mussolini. Mal by som niekoľko slov takých, ktoré by som povedal, ale boli by také, že... No, Mussolini začal ako marxista, socialista a fašista. Tento náš Mussolini začal ako marxista, socialista a teraz čo robí? To je čistý fašizmus. To je čistá korporatokracia. Nový fašizmus. Si to popozerajte. No? Ďakujeme za informácie. Môžem sa s vami odfotiť? Toto je, ako sa voláte? Ja som Marek a toto je Diana. Marek a Diana. Krásna couple. Nice, beautiful couple. No. OK, thank you. Ďakujem. Takže sú tu aj normálni ľudia, proste sú tu ľudia ako... Ozaj, tohoto poznáte? Jak sa volá? Andreja Lučného poznáte? To je proste, to je... Andrej Lučný to je obyčajný fašistický reakcionár. On má multimiliónové zákazy z tohto režimu, no tak sa stáva do čela akože odporu proti tomuto režimu, pretože keď režim padne, on chce vyplávať návrh. No, takže to je Andrej Lučný. No. A stále ma tu vyháňa ma tu. Chodí za mňou a vyháňa ma. Proste idiot. Proste správa sa ako idiot. No. Takže tak, dobre. No. Takže takto, no.
To jsou vodko. Tak jíme na hradu vedla. To může to trošku podať ruky neprežovať. Takže, veľa si V rámci nejakého grantu. Čo hovoríte, pán Vásky? Môžete? No, tak dobre. Už ste získal. Ako sa voláte? Ja sa volám. Vy ste pán Vásky, ja sa volám Fischer. Fischer, no. Please to meet you. Ja len filmujem. Ja rozpustíme. Neopustite tejto výzvie priestupom proti verejnému poriadku v zmysle paragrafu 47 odsek 1 písmeno A zákona číslo 30. Za ktoré vám môže byť uložená pokuta do výšky 30 miliónov. Zhromaždenia môžete ako účastníci podať námietky na krajskom súde Bratislava 15 dní. No, ďaká. Tento policajt sa ma pustil, ďaká mu. Takže môžem ísť. No, takže ideme sa pozrieť tam na týchto druhých. Aha. Ideme pozrieť. No. Čo? Jako? No prosím pekne, tuto sú... Tuto vidíme krásne slovenské zástavy, no ideme pozrieť, čo sa tu deje. Krásne slovenské zástavy. No. Moje milované Slovensko, no tak ideme pozrieť sem, no. Tak, policajti ma pustili. No, takže sa tu preháňajú sa, jak...
krásne slovenské zástavy, ideme sa vydať chlapcov. Aha. Zdravíčko, krásne zástavy. No toto je radosť, toto je radosť. Toto je ono, slovenské zástavy, to chcem vidieť. To chcem vidieť, slovenské zástavy. Najväčšia. A ideme sa popozerať sem, však. Čo? Takže ideme sa sem pozrieť, čo sa tu deje. No. Krásne zástavy, no prosím, pekne. Slovenské zástavy. A toto je čo? Toto je jaká zástava? Šéfe, toto je jaká zástava? Moravská. Áno, ideme zjednotiť Československo. No jasné, dáme tento režim dole a ideme Československo obnoviť. Jasné, tento fašistický režim dáme dole. Presne tak. Toto je fašistický režim, čo tu teraz je. No. A oni tam ofašizovali, však toto je fašistický režim, dáme ho dole v krvavej revolúcii, kamaráti. Dáme dole tento fašistický režim v prvej revolúcii a obnovíme Československo, vážení. Toto tu treba spraviť. Toto tu treba spraviť. A Moraváci, no dobre, moravskí bratia. Ale kde sú Češi? Kde sú Češi? Ešte českí bratia by sme tu potrebovali. Ste boží. Vy ma poznáte? Dobrý, pán Vaspí. Zdravíčko. Milujem vás. Ako dneska, pekne, čo? No tak áno, však chceme dať tento fašistický režim dole. Presne, treba. Je fašistický režim, ktorý vykinožuje tento národ. No veď presne tak to je, ja viem. No a to treba dať dole. To sú fašisti. My sa k vám pridáme, keď bude krv, ale... Dobre. Máte sa pekne. Dobre, díky, čau. Takže... No presne, teraz vykryjú Antifa. Toto nie je... No. Tuto sa naťahujú... Zdravíčko. Tuto sa naťahujú Antifa a Takafa. Tu sa musíme zjednotiť, pravda, že spojiť sa proti tomuto pojebanému fašistickému režimu a dať ho dole. Nie nenávisťou proti sebe. Nie, presne tak. Nikoho nenávidíme. Presne tak. Aspoň ja osobne. Spojiť sa a s Čechmi, dať tento režim dole a obnoviť Československo. A vy dneska pochodujete s nami? Ja s každým pochodujem. Z nikoho sa s každým pochodujem, za lásku k národu sa pochoduje. Kto je proti tomuto fašistickému režimu, ktorý tu vládne. A za lepší život tento sa pochoduje. Fašistický režim, proti nikomu sa nepochoduje. Presne tak. Proti tomuto fašistickému režimu musíme ho dať dole. A toto títo nechápu. Takže tak, fajn. Výborne. Takže revolúcia krvavá bude. Dáme tento pojebaný režim dole. Obnovíme Československo. Vynulujeme všetky dlhy. A začneme odznova. Nebudeme platiť Ficové dlhy. Nech si on sám platí a jeho kamaráti. Ja, dobre, no. Takže tak. Videjko bude, si potom pozrite. Bude videjko potom. Pozrite videjko. Ja sa pozeráme. No, pozeráte? Všetky, dobre, no. Toto bude ďalšie videjko. Takže takto, musíme zjednotiť túto mládež a obnoviť Československú socialistickú republiku, ale nie za účelom komunizmu, ale za účelom vynulovania všetkých dlhov. Teda za účelom uplatnenia doktríny of odious debt, ktorá nám dovoluje, ktorá hovorí, že dlhy režimu nie sú dlhy štátu. Takže toto spravíme, vrátime celú privatizáciu späť, všetky vodárne, elektrárne, kanalizácie, podniky, všetko ide späť a začneme od znova a hotovo. My nepotrebujeme, aby nám tu niekto prevádzkoval naše elektrárne, my nie sme sprostí, my si vieme prevádzkovať naše elektrárne, naše vodárne si vieme prevádzkovať a nepotrebujeme, aby nám tu niekto bral zisk. Za každým, keď sa ideme vystrať alebo vyšťať, stiahneme vodu a zisk ide do Francúzska. Kurvy špinavé. Takže tak. Tu nepomôže nič iné, len zjednotenie sa. Zjednotenie sa orabovaných, ošvindlovaných a podvedených. A tí orabované, ošvindlované, podvedení sú všetci. Či ako sa nazývajú, to je jedno, ale sú všetci orabovaní, ošvindlovaní a trpia biedu, trpia mizériu, trpia hlad. Beznádej a zúfalstvo. Takže bude krásne videjko potom, si pozrite. Na YouTube? No. Ne, to sa nemôže takéto dávať. Čo? Ja tam mám videjka. Povedzte mu. Zrovna takéto sú zakázané, nemyslíte? Aké sú zakázané? Presne ti spovedať, dobre? Prosím? Presne ti spovedať, Luis. Nie, však ja som...
ja im zjednoťovať. Prestaňte Dobre, ľudí. A keď sa chcú rozprávať som... Nikto sa nechce rozprávať. No, tak idem k protifašistom, tam Andrej Lučný ma vyháňa, aby som sa nerozprával s ľuďmi. Prídem sem, tu sa tiež nemôžem rozprávať do piče. Nikde sa nemôžem rozprávať. No, prdele, takže takto, no. Takže asi nechcú počuť pravdu. No. Ježiš Kristus povedal, hľadajte pravdu a pravda vás oslobodí. No a ani tam nechceli počúvať, ani tu nechcú počúvať, no tak čo? Oni na to prídu. Ja som napísal v roku 1994 malú knižočku Tretia cesta. A tam som opísal celý úželinský systém. A som opísal, čo nás čaká. Ja som tam dal varovanie. Toto, čo nás čaká. Tak som tú knižočku skončil. Na dneskaj presne, čo sa stalo, o čo som varoval v roku 1994. Takisto. Parlamentných voľbách roku 1998. Ja som varoval. Vstup do Európskej únie a vstup do európskych štruktúr je idiotina kriminálne šialenstvo. Tedy na mňa pozerali ľudia, že o čom to rozprávam. No, teraz vedia. Teraz mi volajú, Páva, si mal ste pravdu vtedy. Ja som to nechápal. No vidíš, ty chuj, teraz si to pochopil. A takisto pochopia, o čom ja teraz hovorím. Všetci pochopia, lenže treba čas na to. Takže takto, no. Takže nemôžem sa rozprávať s ľuďmi, nemôžem toto, tak nebudem, no. Takže idem sám proti všetkým, alebo vlastne proti všetkým, ja sám som tu, a len sám idem im dávať rozum do ich sprostej hlavy. Vy počujete, čo hovorím? Ja? Aha, dobre, nič čas. No. Takže takto. No ale sa hovorí, strong man is mightiest alone. Silný muž je najsilnejší sám. No a ja som sám, ale ja som najsilnejší, vy kokoti. Títo idioti sa zaoberajú so štátom, s fašistami, ktorí neexistujú. Neexistujú štátom, ale tento fašista existuje na úrade vlády. To môžete robiť aj doma ináč, keď máte ten telefón, sa natočíte v kúpeľni, musíte chodiť do zimy, to je povedať. No nie, tak ale tu sú ľudia. Ale toto je radosť môjho života. Ty si radosť môjho života. Vieš o tom? Ty keď vyrastieš, týchto fašistov, čo tu vládu, zlikvidujeme, obnovíme Československo, urobíme debt repudiation, to znamená dlhy vymažeme, všetko vrátime späť do štátu, všetky elektrárne, všetky vodárne, všetky kanalizácie, idú všetko späť a začneme odznova a budeš mať štát bez dlhov. Ty nebudeš robiť na túto úženickú internacionálu. Ty nebudeš robiť, lebo teraz týchto fašisti ťa zadlžili. Vieš o tom, že ty už dlhuješ peniaze? Fotoaparát, akože kúpila som tam nové baterky, hlasovú túto batériu, dlhé sme dali, ďalšie úplne otvorený nový dali. Dobrý deň. Dobrý. Zdravím, ako sa máte? Pozor, lebo Andrej Lučný uvidí, že sa držíme, buď bude ma vyháňať odtiaľto, môžem vás držať, nie? Ja sem a pusu? Tu sa zase s hocikým neboskávam, tu mám svoju polovičku. Prepáčte, ospravedlňujem sa, ja som nevidel takáto slečina, viete, ja letím na mladé kočky, takže prepáčte, no, dobre, prepáčte. A vy ste nejaká známa tvár, neviem. Vy ste nejaká známa... Z Facebooku preboha živého. Každému hovorím, že mám tuctový ksicht. To preto. Nie, povedz, pripomeňte meno. Čo s Jožom? Možno, tak viete, áno, to Facebook. Dobre, no tak ďaká, takže žiadne pusa nebude, lebo tu je pán manžel, nebude. Dobre, slečná, ďaká. Jo. Takže takto. Takže toto je tá situation and fucking protest. Niekto z praxe, akože nejaký právny analogičaj, ja neviem, čo to tak. 50 euros, des choses sur les chefs, tak nie je viac ako 150 ľudí, o ktorých si pamätáš. Tam špinánstvo ako máš svoje také niektoré utopie. Fajn, to máme každý.
Ešte tak môžem sa ozvať. Dokumentujete, že zúčastnení? To je tak, ja tu robím reportáž a vy ste kto? Z Facebooku sa poznám? Možno sa poznám, neviem. Neviem, z Facebooku sa asi nepoznáme. A tak čo ja. A vy ste kto? Rudo Basky sa volám a mám aj, však si pozrieť na môj YouTube kanál. Máte YouTube, máte internet? No tak mám doma YouTube. Dobre, tak si pozrite. Môžem pozrieť, no. Tak venujete nejakým reportážam? Áno, mám blog, bloger som. Mám celú spravodajskú agentúru. Čiže máte taký široký záber, hej? Áno. A hlavne ja som protifašistický bojovník. Ja chcem vymazať fašizmus z povrchu zemského. A keď vidím takéto niečo, tak to... Podľa vás fašizmus na Slovensku bol zlikvidovaný, alebo dneska existuje ešte? Podľa toho, čo myslíte pod pojmom fašizmus, lebo je to dosť zložité. Mussolini definoval fašizmus ako korporatokraciu. Lebo Mussolini povedal, fašizmus by nemal byť nazývaný fašizmus, ale korporatokracia, pretože to je spojenie sily firiem so silou štátu. Toto bola definícia Mussolini. No a bol tu fašizmus niekedy? Tuto bol. A je tu znova. Totiž to tak... Dneska je ten človek, čo tam sedí v úrade vlády, to je presne korporatokracia. Korporatokracia je nový fašizmus. Dajte si do Google Rudolf Basky, korporatokracia, nový fašizmus, o tom píšem. To je fašizmus 3. tisícročia. Čo robí Fico, je presne to, ako to Mussolini definoval. Podľa Mussolini definície Fico robí presne to. To je zaujímavé, to si pozriem. Pozrite si to. Vy nemyslíte, že Fico šlapá Mussoliniho? To si práve nesem istý, že ku komu ho zaradiť, akože... Mussolini. Mal by som niekoľko slov takých, ktoré by som povedal, ale boli by také, že... No, Mussolini začal ako marxista, socialista a fašista. Tento náš Mussolini začal ako marxista, socialista a teraz čo robí? To je čistý fašizmus. To je čistá korporatokracia. Nový fašizmus. Si to popozerajte. No? Ďakujeme za informácie. Môžem sa s vami odfotiť? Toto, ako sa voláte? Ja som Marek a toto je Diana. Marek a Diana. Krásna couple. Nice, beautiful couple. OK, thank you. Ďakujem. Takže sú tu aj normálni ľudia, proste sú tu ľudia ako... Ozaj, tohoto poznáte? Jak sa volá? Andreja Lučného poznáte? To je proste, to je... Andrej Lučný to je obyčajný fašistický reakcionár. On má multimiliónové zákazy z tohto režimu, no tak sa stáva do čela akože odporu proti tomuto režimu, pretože keď režim padne, on chce vyplávať na vrch. No, takže to je Andrej Lučný. No. A stále ma tu vyháňa ma tu. Chodí za mňa a vyháňa ma. Proste idiot. Proste správa sa ako idiot. No. Takže tak, dobre. No. Takže takto, no. Taký vedľa. To môže trošku podať ruky si prežovať. Ďalšie. Veľa si v rámci nejakého grantu. Čo hovoríte, pán Basky? Môžete? No, tak dobre. Už ste získal. Ako sa voláte? Ja sa volám. Vy ste pán Basky, ja sa volám Fischer. Fischer, no. Please to meet you.
filmujem, ja som len filmujem. Ja len filmujem. Je rozpustené. Neopustite tejto výzvie priestupom proti verejnému poriadku v zmysle paragrafu 47 odsek 1 písmeno A zákona číslo 3. za ktorý vám môže byť uložená pokuta do výšky 30 miliónov. Zhromaždenia môžete a súčasne podať námietky na krajskom súde Bratislava 15 dní. No, teraz vďaka. Tento policajt ma pustil, vďaka mu. Takže môžem ísť. No, takže ideme sa pozrieť tam na týchto druhých. Aha. Ideme pozrieť. No. Čo? Jako? No prosím pekne, tuto sú... Tuto vidíme krásne slovenské zástavy, no ideme pozrieť, čo sa tu deje. Krásne slovenské zástavy. No. Moje milované Slovensko, no tak ideme pozrieť sem, no. Tak, policajti ma pustili. No, takže sa tu preháňajú sa, jak... Týkaj sa ma. Nejdem preč odtiaľto. Ja nejdem odtiaľto preč, ja som tu bol pozvaný a tu mám byť právo. Ja si tu robím. Ale nech on nie je agresívny. Ale musí dať pokoj ľuďom, ako sú vtáčky, profesora podobne. Ale však ja... Môže sa sťažujte a chodte do čerta. Ja chcem známa tvár, ja sa pýtam, toto je. Nemôžeš sa spýtať známu tvár? Môžete sa spýtať. Môžem, no, dobre, ďakujem. Ale netreba provokovať. Ale však prosím, som sa chcel spýtať, on prišiel, zaútočil na mňa, ja som s vami rozprával, ja som veľmi rád, lebo známu tvár a ja som si nevedel spomenúť. Ja som 40 rokov už tu nebol. Ja som sa vrátil z USA po 40 rokov, ale tvár bola známa. Môžem si s vami odfotiť? No, takže ste sa správali tak, aby sme nemali hanbu. Ale však, ako som sa doteraz správal podľa vás? Ako sa správal? Ja som si áno, je to v poriadku. No, je to v poriadku, no, ale pre ňoho to nie je v poriadku. Hajzla. No, tak dobre. No, pán profesor, ja som veľmi rád, že... A vy ste kto, jak som sa Rudolf Vasky. Áno. Rudolf Vasky, ja som obyčajný človek, no. My sme všetci obyčajní ľudia, ale niektorí sme už na cintorínoch. A vďaka takýmto fašistom budeme viacerí na cintorínoch. A my nesmieme prestať bojovať proti fašizmu, lebo fašizmus sa znova objavuje. To není, že fašizmus poražený. Fašizmus nebol porazený, fašizmus sa len skoval.
Áno, fašizmus sa schoval. Čo na to povie pán profesor? Súhlasím s vami, pretože žiaľ ja som prežil obdobie holokaustu a keďže som jeden z preživších, tak proti takýmto asociálom musíme sa tvrdo postaviť, pretože si prajem, aby moje deti a moje vnúčenci už nikdy nezažili to, čo som na vlastnej koži zažil ja. A pozrite sa, čo tu majú nápisy, že porazili sme fašizmus. Nebol porazený. Súhlasíte s tým? Nebol porazený fašizmus. V istom období samozrejme bol, ale zaliezli, hajzli zaliezli, ako potkani zaliezli a teraz vyliezajú. A zasa vyliezajú. A treba byť ostražitý. A čo spalili tu tento slovenský štát sa už fašizuje. Toto je fašistický štát. Čo robí Fico? To Mussolini nazval korporatokracia. A Fico to robí to isté. To nemôžem povedať, uvidíme. No ešte, nie, tak vývoj v tejto republike treba zabrziť práve takýmito stretnutiami proti tomu, aby takíto asociálovia, ako sú podporovatelia nacizmu a fašizmu, nikdy už neukázali svoju tvár. Presne tak. A Fico, čo teraz robí? My tomu nezabránime. Fico robí to, čo Mussolini. Ja nebudem sa vyjadrovať, ale neviem, či robiť. Dobre, vy nechcete. Nie, Dobre, vďaka, toto je. Takže som mal túto krásny rozhovor, ktorý pán Lučník chcel prekaziť. Pán Lučník ma odtiaľto chcel vyhodiť. Hajzel vyjebaný. Akým právom? Akým právom ten hajzel mňa odtiaľto tlačil a chcel ma vyhodiť? Hajzel. A nikdy si nepovedal. No, dobre, povieš. Zdravíčko, pán Weissenberg, zdravím. Môžem? Nie, dobre. Pani Krempaská, zdravím. Nie, však ja nič. Keď ti povedia nie, tak platí nie. Kto ti povie áno, môžeš áno. Dobre, však som išiel preč. nie, tak padá. Dobre, však som preč. Dobre, daj mi vodu. Ty chceš tu vyprovokovať niečo? Ty chceš niečo vyprovokovať? Počúvaj, ty nemáš právo ma odtiaľ posielať, ja som tu bol pozvaný. A čo ma to zaujíma, že si bol pozvaný? Ja som sa s profesorom tuto chcel rozprávať a jemu to nevadilo. Ako sa patrí a môžeš tu byť. Ako sa patrí? Prestaneš sa správať, ako sa patrí a pôjdeš odtiaľto preč. Ako sa patrí? Tak poďme, ako sa patrí. Patrí sa to tak, aby si neobťažoval nikoho, si neželá, keď si niekto neželá sa s tebou baviť. No však ja idem preč. Kto to má rád, sa takto odhľadať, nech sa obľahá. Ja idem preč, keď mi povie. Nech sa páči. Ja idem preč, keď sa niekoho spýtam, ja idem preč. A idem k druhému. A keď povie, že sa chce rozprávať, ja sa s ním rozprávať. Keď ja idem preč. No. Hajzel. Vyjebaný hajzel. Fašistický reakcionár. On sa ide zamerať na nejaký fašizmus, ale tento fašizmus, čo tu je na Slovensku, čo Fico tu praktizuje, tomu nevadí. On tu má zákazky miliónové zákazky z tohto režimu, no tak čo? Keby si netrepal, bolo by lepšie. No tak si ma nevšímaj. Vyjebaný hajzel reakcionársky. Reakcionárska fašistická svinia. Prečo by nie? Že tu nepatrím. Ale áno. Toto je protifašistický bojovník a vy ste môj vzor. Fašisti musia byť vymazaní z povrchu zemského. Súhlasíte s tým? Nepochybne, fašizmus by mal byť vymazaný. Toto sa mi páči. Ale nesúhlasím s vymazávaním, ale si myslím, že by nemali sa znovu objavovať. Ale ako oni zaliezia teraz, však Európska únia, čo sa tu deje, to je fašizmus. Čo sa deje na Slovensku, už sa tu, čo Fico robí, to je fašizmus. Ako definoval Mussolini, to on robí. Mussolini bol marxista, socialista, fašista. Fico to isté. Marxista, socialista a teraz čo robí, to je fašizmus. Podľa definície Mussolini, čo Fico robí, je fašizmus. Súhlasíte? Nie. Dobre, tak dobre. Máme rozdielne názory, ale tomu to vedie. Ďaká. God bless you. Pán Boh vás žehnaj. Pán Boh vás žehnaj. God bless you. Takže takto. Vy ste ako tiež odboj protifašistický? Takže takto. Vyjebaný potkan. No dobre. Takže to potom uhral tak, že... Dobre. Ale pomýlil sa, tam sú na verejnom hovorení a nech sú natáčať, pretože vieš, natáčanie je domov. Nech sa schová. Nechceme natáčať. Je to na videu v prezidentskej kancelárii, oslovil vaše nechcenie. Ale áno. Takže takto. Daj sa hodinu.
Indimede, je tu aj Pier? Nie, ten je chorý. Máme ďalšieho reportéra tam v tej skupine, ale choroba nás mohla, no, tak dvaja sú iba funkční. Chcete mi zapozovať? No áno. Taký boj o to, že jak sa bude interpretovať. Poď, si dáte. Nie? Ako to veľa robí, keď sa klame vlastne o tom, čo bolo a ľudia sa presvedčená, že to bolo nejaký ináč. Počkaj. Áno. Dobrý. Môžem sa spýtať niečo? Pretože fašizmus sa porazili. To by som sa nafilmovať. A viete o tom, že nebol ešte fašizmus porazený? Že dneska tu, čo robí Fico, to je čistý fašizmus. Vy to neviete? No však práve sme tu. No ale tak fašizmus ešte sme neporazili. Tak by mal byť nápis. Fašizmus neporazili, teraz je tu. Tam. Kde je úrad vlády? No, takže viete, čo Fico tu robí? Nie je to fašizmus podľa vás? Korporatokracia? No, prosím, dobre. Rozumiem, toto je čo? Toto je vaša, čo, sestra, či? Nie, my sme kamošky. No, kamošky. Môžem sa s vami odfodiť? No, tak toto je nádej. Toto je nádej Slovenska, ktorá si uvedomuje, že fašizmus nebol porazený. Hoci tu drží nápis, dajte nápis hore, hoci tu drží nápis, pretože Andrej Lučín jeho dal. Zdahote ten nápis. Fašizmus nebol porazený, fašizmus tu rozkvitá. Ale bojujeme proti tomu. Áno, však preto som rád, že ste tu. No, veď určite. Preto vás strašne ľúbim, že bojujete proti fašizmu. Bo ja som najväčší bojník proti fašizmu. Môžem No, pusúdať? tak treba. No, trošku. Dobre, thank you, ďakujem. Takže takto, predsaj sú tu ľudia, ktorí si uvedomujú, že fašizmus existuje. Nie sú všetci ako vymytý mozog, ako tento Lučný, že povie, že poraziť fašizmus a teraz len zarábame peniaze. Hovno zarábame peniaze. Dajme dole tento fašizmus. A moja mama, sféra moja. Takže takto. Dobre, krásne, krása, toto je nádhera. Nádhera. Vy si z toho, pane, robíte srandu. Není sranda, počúvajte, čo tam hovorím. Potom Rudolf Vasky, YouTube, si dajte Rudolf V-A-S-K-I. Vasky. Áno, si dajte a uvidíte. S-O-C-I-E-O-P-A-C. Vy ste boli Moskáva, môže sa s vami odhodiť, alebo nie? No, za peniažky. Za $1 000 000. Za $1 000 000. You work for the money. I work for the money. The bad girls, Prečo ste ešte nezačal hudobnú kariéru? Prosím? Prečo ste ešte nezačal hudobnú kariéru? Nemám kapelu. Toto vám moc nejde. Humoristickú kariéru. Možno, že ste mohli robiť humoristická, ja si musím robiť srandu, pretože život je krátky. Život je krátky, tak každý deň nech je sranda. Naplno. No, áno. Môžem sa vám odfodiť, alebo nie? Alebo toto je váš frajer, alebo... Nie? Dobre, ma to rešpektujem. No nie, ja rešpektujem, preto hovorím, že nebudem sa pýtať, ak ste... To proste, jeho to dráždi, keď... No mňa by to dráždilo, keby som mal frajerku a nejaký chlap by tam bol. Nemáte frajerku? Ja som rozvedený. Ja sa nečudujem. Vás to poznačilo? Pane, nemáte Nejdete nikam, ja sa spávať. Joint over there? Ne, to není joint over there. No to není joint? Whatever. Whatever gets you through the night, it's alright. Do it wrong or do it right, it's alright. No fight. Takže takto, no. Dobre, no. Hovorím, ja túžim, aby sme sa proti fašizmu bojovníci zjednotili. Toto by som chcel. Toto by som chcel. A tuto pán Mihály sa nechce zjednotiť proti fašizmu. No. Takto budeme rozhádaní, toto nie, toto sa mi... No. Tak sme tu na námestí SNP.
Je to krásny deň. Môžem sa vás spýtať niečo? Nie, som z médií. Vy som z médií. A môžete povedať, čo sa tu deje aspoň? Vy aspoň viete, čo sa tu deje? Áno, blokáda pochodu. Prosím? Tam sa pýtajte organizátora. Kto je organizátor? Aha, veľké strapaté vlasy. To je... tuto sú na... Pán Hlina je tu. No toto je to smotánka protifašistického odboja. Zdravíčko prajem, zdravíčko, toto je radosť. Tak vidíte, ja som prišiel. Ako sa máte, pán Mihály? Čo? Vy ste moja radosť. Ja chcem, aby sme sa protifašisticky... Narušíte môj intimný priestor. Dobre, keď... Ale som rád... toto... Andrejko je tu, môže sa odpojiť s vami. Toto je radosť. Nechytaj sa ma, lebo dostaneš po poli. Bože, ja som sa nedotkol. Vypadni. Ja sa ten nedotkol. Ty si sa mňa dotkol, ja som sa ten nedotkol. Vypadni, ti hovorím. No. Pán Hlina. Vieš, dajte mi pokoj. Môžem? Nie, Dobre. Rešpektujem vaše prianie. Rešpektujete. Takže smotánka protifašistického odboja. Toto som rád. Ja som jeden najväčší protifašistický bojovník a toto je moja krvná skupina. Zdravím, pán Weissenberger. Dobrý deň, Zdravíčko. Môžem sa s vami rozprávať, alebo nie? Ďakujem, ja som tu ako účastník protestu, ďakujem. No, ja som tiež. Však ja som dostal pozvánku. Neviem. V poriadku. Takže sme spolu. Sme spolu na tomto. Sme tu na námestí. Ideme proti týmto fašistom, zastavíme fašistov. Snáď áno. A hlavne tých fašistov, ktorí sa zmocnili Československo po roku 89. To sú smrť fašistom, že? To neviem, ale... Nie smrť fašistom? Sme teraz kvôli tomu sa nebaví, lebo aj tak sa to postaví proti tebe. Vy to je Magor, vy dobre viete. Čo, môžete takto stučný niekam? No, môžem. Takže takto. Pán Chmelár! Pán Vasky, choďte s tým. No tak dobre, ale nahrávať si vás môžem. Veľa zdravia vám želám. Dobre. Takže toto je tá protifašistická smotánka bratislavská. No takže fajn, toto bude sranda. Prosím. Reakcionári nového fašizmu, prosím pekne. Oni sa chcú postaviť do čela, to sú reakcionári. Oni reagujú. Oni nechcú zničiť fašizmus, oni chcú odpútať pozornosť na neexistujúci fašizmus. Fašizmus, ktorý neexistuje, ktorý existoval v minulom storočí. Ale tento fašizmus, ktorý je tu a teraz, ten oni nemajú záujem. Nie, o ten nemajú záujem. Ten fašizmus je nedotknuteľný pre nich. Iba fašizmus, ktorý pochádza z minulého storočia. Pán Vtáčnik. Musím povedať, že ja som bol ten, ktorý požiadal, aby si ho vybavili. Proste keby som mal prísť na nepovolené zhromaždenie, s tým by som ako primátor mal problém, pretože skladal som sľub na to, že budem dodržiavať zákony, ústavu a tak ďalej. Takže ja som požiadal organizátorov, aby oznámili to zhromaždenie a myslím si, že tak je to správne. My sa musíme naučiť prejaviť svoj postoj zákonným spôsobom, pokojným spôsobom, to si myslím, že je veľmi dôležité. A proste nedať zámienku tomu, aby povedali, že my sme boli tí, ktorí porušovali zákon. Nie, my sme ľudia, ktorí chcú prejaviť svoj názor, ale chcú ho prejaviť tak, ako to zákon umožňuje. A nemáte strach? Ja si myslím, že toto je vec, kde človek musí naozaj ukázať, že čo v ňom je. Vtedy nepozeráte na to, že či máte strach. Nakoniec sú tu policajné sily, ktoré sa snažia, aby bol dodržaný verejný poriadok. Ja si myslím, že účelom tohto zhromaždenia, ktoré sa stretlo tu, nie je žiadne násilie. My chceme ukázať svoj občiansky postoj a to sa nedá, keď zostaneme doma. Čiže musíme byť tu a musíme ho ukázať a musíme ukázať aj tým druhým, že ich je menej ako je nás. Napriek tomu, že možno mnohí zostali doma, ale že ich je menej ako je nás. Ďakujem pekne. Prepáčte, môžem sa opýtať iba, že vy ste z akého média? Ja som z amerických médií, American Broadcasting System. No, môžem s vami spraviť foťku, pán primátor? Toto je pán primátor Vtáčik, tak? Nemýlim sa? No, toto je krásne, čo vďaka, no tak. Prosím, môžem sa vás spýtať takéto niečo? Vy ste kandidoval za primátora za Smer, alebo za... Nie, ja som kandidoval ako nezávislý. Ako nezávislý, no tak toto sa mi páči, toto je pán primátor Vtáčnik.
bratislavský. A koľko už ste primátorom? 2 roky. 2 roky, no. Kedy budete záchody opravené na Korze? Viete tie záchody, čo je tam ten parčík? Tam tie záchody sú zavreté, nie? Nie, tie sú otvorené. Sú otvorené? Hej. Dobre, no lebo výborné. Ďakujem, pán primátor, veľmi sa pekne ďakujem. Úctivo poklona, kláňam sa, hlbočím sa. Takže to pán primátor, no. Takže pán primátor. No. Takže tak. Vy máte pripravené aj... To som doniesol preroba nášho megafóna. Prepáč, nie ste vy, Janko? Takže takto, tento reakcionár sa tu prechádza. No, čo si chcel? Nič, len som si chcel, že keď podržím cez deň. Aha, nie. Takže, fajn. Podrž to. Vyťahni mi fľašu, prosím ťa. Vyťahni môj asistent. Otvoru, ja sa chcem napiť. Zatúli poriadne, tak tam. Nie je to nejaká známa tvár? Vy ste nejaká známa tvár, nie? Tak to neviem. Dobrý deň. Pekne pozdravujem. Ako sa máte? Tak celkom dobre. Vy ste nejaká známa tvár, vy sa ako voláte? Tak keď hovoríte, že som známa tvár, tak ale asi niekto sa videl, ale neviem meno, neviem, I can connect the name, I don't know. What is your name? Pán doktor Grigori Mesežník. Bože, si s vami odfotím. No toto je krása, toto je čest. Áno, vy ste ten komentátor, alebo čo ste vy? Politológ? Politológ som. Politológ, no tak máme tu politológa. Výborne, až sa fotíme sa tu, no výborne, toto je fantasticky. No áno, ja som vedel, že som vás niekde videl. Tak párkrát ste ma mohli zahľadnúť. No toto je výborné, no toto je pán Grigori Mesežníkov, najväčší politológ na Slovensku. No tak nie, najväčší určite nie. A kto je ten najväčší? Tak ja neviem, ja sa nezaoberám porovnaním seba s nejakými inými ľuďmi. No, viete, čo sa chcem spýtať? Čo poviete na dnešnú krajne pravicové opatrenia, ktoré boli zavedené do slovenskej ekonomiky? Nie sú to totálne fašistické krajne pravicové? To práve dnes? Prosím, nie dnes. Čo už to funguje? Vlastne postupne od roku 89 to bolo zavádzané. No tak, čo na to poviete? To určite neboli krajne pravicové opatrenia. No ale čo sa deje na Slovensku, tie samovraždy, tá beštialita, tá krutosť, ktorá je páchaná na slovenskom národe, vy o tom viete? Tak o tom zrovna neviem, ale... Neviete? Nie, o tom ja neviem. Neviete, že... Počul som o takýchto interpretáciách, ale že by sa tu pachala nejaká... Z nejaké samovraždy, nič? Že ľudia skáču pod vládu? No tak sa pozrite na štatistiku samovražd v Európe a zistíte, že Slovensko nie je... Celá Európa sa zmocnil, fašistická diktatúra sa zmocnila celej Európy. Áno, to ja s vami súhlasím. A toto je po celom... Tak to by sme sa s vami asi v tomto nezhodli, neviem o tom, že... Dobre, viete čo, teraz to nie je miesto. Mohli by sme niekedy spolu debatovať na kameru? Na túto tému? Viete čo, tak ja si myslím, že vaše postoje sú jasné a moje postoje... Jasné v čom? No, že vy tak interpretujete tú realitu a ja tú realitu nevidím. No však aj práve preto by som vám tú realitu chcel ukázať, pretože vám chýbajú nejaké informácie. Definitívne vám niečo chýba, ak vy neviete, že tu je fašistický režim. Tak to neviem, to neviem. No tak to tomu No ale takto by som povedal, že tá debata asi nepovedie k tomu, že ma o tom presvedčíte. Ale presvedčím vás, pretože vám ukážem fakty, ukážem vám veci a porovnáme to s fašistickým režimom druhej svetovej vojny plus s fašistickými opatreniami, ktoré sa chystali. To myslím si, že ktoré fašisti chystali. Moment. Je to marná. Není to marné, pretože vám chýbajú určité jak sa volá, no, viete túto knihu Hitler Tablestalk? A existuje ešte rôzne dokumenty, kde sa v 41. roku ešte vyhrávali a už plánovali, čo budú robiť po zvíťazení. A tam... To aj vieme, čo robili. Ale nie po zvíťazení, nie, oni nezvíťazili. Ale plány... Akože po zvíťazení vo vojne, nie áno, vo vojne, že čo, ako to budú... Nie po zvíťazení vo vojne, keď obsadia teritórií. No ale však robili by to isté, čo robili predtým, než... Nie, práve že nie. Oni plánovali po častiach vykinožiť národy. Po častiach. No však to aj robili. Ale nie, ja vám hovorím o
miery, či keď vyhrali, nastavili mier, aby manažovali proste tie okupované teritória a to by oni chceli zaviesť postupnú genocídu. A tá postupná genocída práve sa dostala do konvencie o genocíde článku 2 písmeno C. Vy viete o tom, že existuje konvencia o genocíde? Áno, viem. Článok 2 písmeno C. Ja neviem znenie konkrétnych článkov, ale viem, že genocída bola ich praktickou politikou od roku 39 do roku 45. Lenže tú genocídu, ktorú oni plánovali po obsadení teritórií, tú genocídu... OK, dobre, debatujte s ľuďmi, ktorí tomu veria, fakt je to. Nie, never, to sú fakty, to nemáte čo veriť, to sú fakty. Však článok 2 písmeno C konvencie o genocíde, vy o tom neviete nič, aj vám to chcem povedať. Ja vám tak chcem dať informácie. Článok 2 písmeno C, daj mi kabelu, tam mám presne znenie. Vy o tom neviete, vidíte? Sergej Mesežničkov nevie, tu sa priznal, že existuje článok 2 písmeno C. Ja sa volám ináč poprvé. Ako sa voláte? Moment, no dobre, ak sa voláte. No. Pán Mesežničkov, ja vám tu to znenie konvencie o genocíde prečítam. Článok 2 písmeno C. Úmyselné uvedenie národa do takých životných podmienok, ktoré majú privodiť jej fyzické zničenie v celku alebo čiastočne. A to preto dali do konvencie, pretože sa našli tie dokumenty, takže genocída nie je len vyvražďovanie, ale aj zavedenie podmienok, ktorých vymieráš. Končíme, my sa chceme chvíľku... No dobre, druhýkrát, dobre? No. Takže pán Sergej Mesežničkov nemá šajnu, že existuje článok 2 písmeno C, konvencie o genocíde a tuto chodí na Slovensku pičovať o všakých politológoch. To je politológ. Takže takýchto politológov máme na Slovensku. Vyjebaných politológov, ktorí nemá šajnu, že existuje článok 2 písmeno C, konvencie o genocíde. Do piča a sem príde šaškovať. Kokot. No, takže takýchto politológov tu máme. Zdravíčko. Prosím? Ty si nedal tabletku dneska ešte, že? No tak mňa tohto hnevá, že tu je genocída a tento človek nevie nič o tom, že tu prebieha genocída. Vy viete o tom, že tu prebieha genocída? Neviete, no prosím. Ďalší odborník, a vy ste odborník na čo? Vy ste čo? Ja som není odborník na nič. No tak ste neodborník, tak dobré, ja som sa priznal. Ospravedlňujem sa, toto je človek, ktorý není odborník na nič. Prepáčte, ja som myslel, že ste nejaký odborník. Dobre. Ja by som odporúčal, aby ste dali tabletku. Akú tabletku? Ako odporúčate? Také zvláštne tabletky. No nie, ja potrebujem zvíťaziť a to bude kľud. Ja potrebujem tento fašistický režim vymazať z povrchu zemského a to bude kľud. Potom budem kľudný, ako... Keď si dáte tabletku, budete kľudný. Nie, práve že. To je zlé brať tabletky. Treba vyriešiť problém a nebrať tabletky. Však toto je celý, prečo v Amerike zaviedli CIA, rozmnožovala používanie drog. Preto, aby populácia bola nadrogovaná a aby sa jej postavila na odpor. A vy toto isté chcete robiť na Slovensku? Ľudia, ktorí trpia a vidia, že to trpenie je, vy chcete im dávať tabletky? Nie, tu treba spravodlivosť. Tu niekde na blízko lekáreň a skúste si zobrať tabletky. Nie tabletky, tu treba spravodlivosť, nie tabletky. Takže tak, no. Vy ste spolu? Hej, no, tak... všetci spolu. Dobre, fajn, výborne. Takže toto je tá protifašistická mládež, no. Dobre, môžem sa s niekým rozprávať? Nie. Takže už počuli dosť, teraz budú rozmýšľať. They got a food for the thought. Majú potravu pre myseľ. Výborne, toto bude videjko, aké ešte nebolo. No, takže poďme, ešte mi otvor, asistentku môj, ešte mi otvor. Takže takýchto šašov tu máme, totálne odpojený od reality, absolútne mimo. Tuto niečo ukáže, to čo má byť? To čo je? A vy si čo? Prosím? Vy si čo? Ja som reporter from American News. Poznáte pani Fášanov? Nemám šajnu, kto je to. Môžete mi povedať, kto to je? Ja vás nepoznám, tak neviem. Tak keď je to tajné, tak potom nie. Daj mi vodu, nech sa napijem. Mohli by ste to vysvetliť, ak to nie je tajnosť. Ja by som veľmi rád sa poučím. To je taká porekadlo. You never too old to learn something. Nie ste nikdy starí na to, že ste niečo naučili. Tak ja sa chcem niečo naučiť, ak ste ochotní mi to vysvetliť, nie? Pani Fleischmannová pomáhala zachraňovať Židov počas druhej svetovej vojny. To je veľmi dobrý príklad. To je veľmi dobrý príklad. No.
A môžem sa s vami odfotiť? Nie, nepotrebujem. Alebo s tebou? No tak ty máš vedomosti. Nie? Tak dobre, no tak máš vedomosti, ja som rád, že som sa dozvedel niečo. Dobre, to sa mi páči. Ja som za to, aby fašizmus bol zlikvidovaný z tejto planéty. Ja som najväčší protifašistický bojovník. A ja mám rád ľudí, ktorí tiež sú ochotní bojovať proti fašizmu. Moje heslo je smrť fašizmu. Takže neviem, aké sú vy zamerania, ale to je... Tak potom sme tu jedna skupina. My sme tu protifašistickí bojovníci, áno? Rozumiem to dobre? No, tak môj dedo bojoval proti fašizmu. No, tak dovolte, vy ste pre mňa hrdina. Tak nevie vás váš dedo. Všetci protifašistickí bojovníci sú pre mňa hrdinovia. A vy ste potomok, no tak toto mi je čest. Toto mi je čest, výborne. Ďakujem, daj sa. Rudolf Vasky a poďte si na YouTube. Rudolf V-A-S-K. Vasky. Tvrdé I, YouTube. Pôsobíte ako... Ako CIA, bývalý CIA agent. Ja toto robím fušku ako pre CIA. No, daj mi vodu. Potrebuješ vodu? Áno. Tak nám to známe, že je to CIA. Slovenská informačná agentúra. No, takže... Šaškáreň na piči. Fašizmus sa už porazili. Môžem? Fašizmus sa už porazili. Môžem? Takže takto. Už netreba bojať proti fašizmu. Fašizmus sme porazili. Takže takto. Výborne. Ako bolo avizované, táto blokáda je nenásilná. Fašizmus sme porazili. Na vašom nechcem byť. Preto prosím vás, fašizmus sme porazili. Chcel by som poprosiť, fašizmus sme porazili. Počúvaj, ty sa neopôvaž mňa dotknúť. Neopôvažte sa ma na bratný. Takže, fašizmus sme porazili. Už netreba bojovať proti fašizmu. Fašizmus sme porazili, aha. Tak Andrejko Lučný, fašizmus sme porazili. Už fašizmus neexistuje pre Andrejka Lučného. Toto je novina. V tom prípade vytvoríme symbolickú blokádu na prechode prechodcov. A každý z vás by sa mal postaviť vlastne za tento nosný transparent, ktorý bude na čele. Takže... V prípade, že by sa čokoľvek zmenilo, alebo by trasu odklonili, budeme vás samozrejme informovať. Takže fašizmus sme porazili. Čo som sa dneska dozvedel? Som sa dozvedel, že fašizmus sme porazili. No toto je niečo krásne. Toto je niečo krásne. Asi títo ľudia si myslia, že ozaj sme fašizmus porazili. Títo ľudia nevedia, že fašizmus tu ešte existuje. Títo ľudia nevedia, že tu fašizmus existuje. Wow! Toto je niečo fantastické. Daj sa vodu. Prišli na toto zhromaždenie, ktoré je ohláseným zhromaždením, to znamená, vyšli sme sa tu ako občania, ktorí chcú prejaviť svoj názor a chcú sa postaviť za myšlienku Bratislavy bez náckov. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože som hlboko presvedčený, že nás je viac ako ich. Aj keď možno nie všetci tí, ktorí sú proti, prišli na toto naše zhromaždenie, ale je dôležité, že sme prišli my, ktorí sme tu a že chceme vyjadriť svoj občiansky postoj a veľmi jednoznačne povedať, kde stojíme. Pretože nemožno stať tam, aj tu. Možno stať len na jednom mieste a my stojíme tu, aby sme povedali, že sme proti neofašistom, že fašizmus sme už naozaj raz porazili a že nechceme si ho pripomínať. Patrí do našej histórie, ale podľa nás to nie je dôvod na oslavu. Je dôležité, že sme tu a že vyjadríme svoj postoj tým, že ukážeme tej druhej strane, kde stojíme. A som hlboko presvedčený, že keď sa tu stretneme o rok, že nás tu bude viac a že dokážeme presvedčiť aj ďalších, aby spolu s nami ukázali, na čom im záleží a proti čomu stojíme a za aké hodnoty sme pripravení prejaviť svoj názor. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ja verím, že to zvládneme, aby sme ukázali, že sme normálni ľudia, ktorí majú svoje presvedčenie. Ďakujem pekne. Nech žije pán Vtáčnik. Ďaká, krásny prejav, ďaká. Vy ste super.
Takže pán Vtáčnik. Pán Chmelár. S pánom Chmelárom ho už naháňa 2 roky pre rozhovor a uteká. Schováva sa ako malý potkan, ale tu je. Rozprávať so mne nebude, ale je tu. Takže potkan vyšiel von. Potkan vyšiel von z diery, tu je. Áno, že proste. To som neverla. Postoj, ktorý prezentujú ľudia, ktorí sa zhromaždili na Hodžovom námestí, nám je cudzí. My si myslíme, že nemáme čo oslavovať, nechceme vymazať túto časť našej histórie, ale nemáme čo oslavovať. Jednoducho chceme ukázať, že sme ľudia, ktorým záleží na tom, aby Slovensko bolo postavené na demokratickom a antifašistickom základe. Toto je pre mňa dôležité, pretože takto to vnímajú aj iné krajiny v Európe. A Slovensko tiež musí ukázať, že toto je náš základ alebo naša podstata a z nej vychádzame a nie to, čomu sa hlási tá skupina, ktorá je tam hore. Prečo myslíte, že tí ľudia, čo sú tam hore, sa hlásia k tej ideológii, čo ich k tomu vedie? Možno o tom nevedia dosť. Ja som bol včera mimo Bratislavy a prišiel ku mne človek, ktorému rodičia... Vy ste doktor? Áno, prosím. Vy ste, jak sa volá, no... Ten mi povedal, že áno, je dôležité, aby ste... Dajte pokoj, pane Počúvaj, čo sa ma dotýkaš? Ja som tu organizátor, áno, ja hovorím, chodte preč odtiaľto. Ty nemáš právo ma tu posielať. Ja mám právo, lebo nemáš som právo organizátor tejto akcie. Ja som bol sem pozvaný. Ja som bol sem pozvaný. Keď to zaujíma, sa tu musíte správať tak, ako sa patrí. Ja si tu robím videozáznam. A neopáš sa ma dotknúť. Ja hovorím, mne to nepáči. Aj, viete, prečo ja mám pána Miha rád? Tu nejde o zjednotenie, každý sám za seba a každý vie, čo je správne a každý to vie rozumieť. Nevie, no správna vec je len jedna, pravda je len jedna. Klamstvá sú tisíce, no ale viete prečo... Prosím vás, zavádzate nám. Ja len chcem povedať, prečo ja mám rád pána Mihályho. Ešte stále nám zavádzate, prosím vás, ustúpte. Ja mám rád pána Mihályho, môžem povedať vám? Rozhodnite to. Môžem vám povedať, prečo mám rád pána Mihályho? Môžem vám povedať? Ja mám rád pána Mihályho, pretože keď na neho pozerám, ja vidím sám seba. Ja keď som bol v jeho veku, ja som bol taký istý idiot, ako je on teraz. Takže ja, keď jemu hovorím, ja hovorím sám seba. Ja keď jeho nazvem idiotom, ja nenazývam pána Mihályho idiota, ja nazývam sám seba idiotom. Takže preto ho ja mám rád. Pretože ja vidím, proste pán Mihály je ja v jeho veku. Takže takto s pánom Mihálym. Toto je moja radosť. Toto je ja. Pán Mihály, toto je ja. Tá vygumovaná sprostá hlava, toto som ja. V jeho veku. Takže toto nie je, že aby sa urazili. Ja, keď hovorím vygumovaná hlava, ja to hovorím na seba. Ja len vo vás vidím seba. Kreten nemôže uraziť, to je dobre, ďakujem. Takže takto, no. Takže takto. Takže takto. No ne? Poď sem, vodu. Vodu, šéfe. Kto to bude držať? Andrej Lučný. Kto to bude držať, keď ne my? Andrej Lučný. Andrej Lučný to bude držať. Reakcionár Andrej Lučný. Prvý reakcionár rezistencie. Čo ešte? To znáša. Dobrý. Môžem sa spýtať niečo? Čo myslíte? Fašizmus už bol porazený, alebo ešte existuje fašizmus? Existuje. Presne tak, toto je moja mládež. Čo myslíte vy? Tak existuje. Existuje. Existuje, no prosím. Keby neexistovalo, tak sme... Toto sú uvedomelí ľudia. Pre nich fašizmus nebol porazený, pre nich existuje. Ale pre pána Andreja Lučného už bol porazený. Pán Andrej Lučný má už svoju firmu, zarába peniaze, tak pre neho už fašizmus neexistuje. On nechce bojovať proti fašizmu. Nie, na čo? On z tohoto fašistického režimu ťaží, no tak pre neho už fašizmus bol porazený, ale pre vás nie. Pre vás, vy to cítite, ten fašizmus, ktorý tu bol zavedený. To zdieranie, tie fašistické, ekonomické proste opatrenia, to proste ničí tento národ. Vy o tom viete, že?
Cítite to, tie fašistické ekonomické opatrenia? Je to nepríjemné. Áno. Andrej Lučín to necíti, pretože on dáva miliónové zákazky z tohto režimu, ale vy to cítite. Vy nemáte miliónové zákazky, máte? To nie. Máte miliónové zákazky z tohto režimu? Nemáte. Máte miliónové zákazky z tohto režimu? Nemáte. No tak prosím pekne. A toto je rozdiel medzi Andrejom Lučným a týmito ľuďmi. Môžem sa s vami... Tento človek nemá miliónové zákazky, pre ňo fašizmus existuje. Táto slečna nemá miliónové zákazky, pre ňu fašizmus existuje. Táto slečna nemá miliónové zákazky, pre ňu fašizmus existuje. A táto slečna nemá miliónové zákazky a pre ňu fašizmus existuje. Takže o toto tu ide. Oddeliť Andreja Lučného tohoto reakcionára nového fašizmu. Proste reakcia, čo je reakcionár? Reakcionár je ten, v každej revolúcii je reakcionár, ktorý sa postaví do čela, pretože nechce prísť o tie výhody, čo má. Tak rýchlo sa postaviť do čela akéhokoľvek hnutia a proste on to chce viesť proste takým spôsobom, aby keď režim padne, aby nepadol na neho, aby on vyplával na vrch. Takže pán Lučín chce vyplávať na vrch a títo ľudia, aby po revolúcii boli tam, kde sú teraz. Nie, pán Lučný, nie. Títo ľudia pôjdu hore a vy, pán Lučín, idete dole. Aj s vašimi miliónmi. Takže tak. Dobre, veľká vďaka. Takže takto. Mladí sú, vedia, z ktorej strany vietor fúka a vedia, koľko je hodín. Takže takto. Takže tak. Pán Andrej Lučný, vyjebaný reakcionár nového fašizmu. Dobrý. Môžem? Robíte reportáž? No jasné, toto bude na YouTube, Rudolf Basky si zapíšte a si dajte si do Google. Dobre. Tam mám iné videá, čo bude. Dobre, no výborne. A účelem toho? Prosím? A účelem toho, prečo tu sme? Tak nie, tak ste protifašistickí bojovníci, nie? Samozrejme. Ako ja. Samozrejme. Takže podľa vás fašizmus bol porazený, alebo nie? Určite áno. To, co zbylo, tak to už ja osobne si myslím, že nebol nikdy porazený. Presne tak. Lebo on prežil v Nemecku takisto ako na Slovensku. A na Slovensku je teraz, čo robí Fico, to je to isté, čo Mussolini. To je korporatokracia, nový fašizmus, čo robí Fico. Viete o tom? Tak ale ako mi vravel môj dedo, on bojoval v povstaní, tak proste, že veľa ľudí, čo boli predtým ľudáci, tak vlastne po vojne sa hneď stali komunisti. Čiže no a teraz sú fašisti. No. Mussolini začal ako marxista, socialista a fašista. Fico takisto. Marxista, socialista a teraz je fašista. Pretože toto je korporatokracia. Čo robí Fico, robí presne to, čo Mussolini. Presne on šlapá Mussoliniho, Fico. Neviem, či to viete, vy ste zo Slovenska. Ste zo Slovenska? Ja som z Čech, takže ja do toho tolik nevidím. No, vy ste zo Slovenska. No tak čo na to poviete? Fico šlapá Mussoliniho alebo nie? Ja sa už o politiku moc nezaujímam. No tak škoda, dobre, tak. Dobre, tak. Som byť taký pasívny, že už sa o to skoro nezaujímam. Človek to sám neovlivní, tak sa do toho zasahovať ako jedinec. Dobre, no. Dobre, vďaka za rozhovor, vďaka. Pán poslanec, toto je pán poslanec. Pán poslanec Alojz Hlina. Ja som chcel byť váš kamarát a vy ste ma odpálili z priateľstva. Jo, ale s vami je mimoriadne ťažká diskusia. No však, ale nemáte na to intelektuálnu kapacitu diskutovať so mnou? Priznám sa, že nemám. Tak ste vygumovaní. To radšej vycúva z toho. Áno, tak áno, však tuto ste boli... Lebo on sa nepredstavil. Silou mocou chcel vedieť, kto som, ale on sa sám nepredstavil. Takže... To je no. Takže pán Hlina, no takže... Ale viete čo, pán kolega, ja som tu už, keď ste prišli povedať, že nemám záujem ani diskutovať, ani nejak to, tak prípadne to rešpektujte, však viete. Dobre, druhýkrát? Druhýkrát, tretíkrát, ale... Dobre, môžem vás zavolať, zdvihnem telefón? Keď budem môcť, zdvihnem, keď nebudem môcť, nezdvihnem. Dobre, dohodneme sa na... Dobre, vďaka. Tak, pán Alojz Hlina, pán poslanec. Takže tak. Moderovať nejaké príspevky pod článkami v Smečku alebo nejakých fórach, kde sa prosím. A podľa mňa je si to
No, ale mám strašne málo času. Že musíš dnes vygenerovať myšlienky. Preto pozerám. To je jasné. Zatiaľ to vyzerá na lavicový zraz. Mal by som to mať niekde tak. Ale jedno aj mesačníkom som to videl. Ja som to vymyslel tak, že vy by ste to spravili. Takže malá zmena, my sme vás zapojili. si nesúhlasí s pánom Kračníkom. Blokáda bude na prechode. Ale v prípade, že polícia nás bude chcieť vytlačiť, v tom prípade urobíme túto živú reťaz. Fašistov pred tohto mesta! Fuj! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Všetci! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Fašistov! Do basy! Dneska neprejdú! Ešte šťastie, že tu máme médiá. Dneska ich prošláme na sračky. Dneska všakže, pán primátor, zdravím vás. To som rád, že ste sa do toho angažovali. To je ono, konečne prvý ľavicový politik. Vy pôjdete prvý, deti, dobre? Nech to majú natočené. Sa zaštitujeme deti. Detské štíty, to všetky zaberám. Na to sme si ich robili. Najprv dospeláci. Ženy a deti na začiatok. Prosím, môžem sa niečo spýtať? No, a čo? Vy ste odkiaľ? Ja som... Dúfam, že nie ste nejaký tam z tej partičky. Nie. Dobre. No odkiaľ ste? Mne sa nezdáte, nie ste podľa mňa. Ja som protifašistický bojovník, najväčší protifašistický bojovník. Ako sa voláte? Rudolf Basky, VAS. Ježiš, vy ste ten zver, dobre, to nič. No. Iro, kedy sademe na kávu? Dobre, počúvajte, len sa jednu otázočku, môžem? Jednu otázočku. Tu mám hovorcu, keby si sa mohli spýtať, nech sa páči. Počúvaj, moja milá, ja chcem vedieť, alebo chlapec, ty vieš o tom, že na úrade vlády sú fašisti? Áno. Áno, dobre, rozumne, dobre, táto ťa dobre naučil. Na úrade vlády sú fašisti, že? Áno. Áno, výborne. Toto je radosť môjho života. Tak na úrade vlády sú fašisti, že? Áno. Výborne, I love you. Stačí. Toto je naša mládež, dobre si vychoval, kde je to? Dobre si toho vychoval, toto je tvoj syn? Som hrdý. Ja neviem, či som otec, lebo to nikdy nie je isté. Možno, dobre, ale ak je to tvoj syn, fajn, vďaka, takáto výchova. To zrkadielko to akože... To, aby sme sa videli. To je punk, to je fakt. Takže takto, na úrade vlády sú fašisti. A tých treba zastaviť. To sú hajzli, ktorých musíme zlikvidovať. A nie nejakých takýchto proste idiotov, ktorí sa